Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska tady máme náš oblíbený Manchester United. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Velká Práža. Ahoj. Čauko. A máme tady i další kluky, co faní Manchesteru, Markyho s Martinem. Ahoj. Čau, čau, borci. Čau, čau. No a Velko, pojď nám říct, co si budeme povídat. Budou to určitě velmi pozitivní témy. Dneska to budou velmi pozitivní témy. Zhodnotíme aktuální průběh sezóny, Liga majstrov, Liga. Pozrieme sa na Oleho, na to, čo sa aktuálne rieši, náhrady, nenáhrady, Ole out, Ole in, myslím, že dosť rozsiahla téma. Potom sa pozrieme na nejakých hráčov, samozrejme, nevynecháme Ronalda, nevynecháme Maguirea, nevynecháme možno Sancha, nejaké otázky od fanúšikov, Donny van de Beek a uvidíme, kde všade nás ešte naše názory dovedú. Takže toľko taký stručný úvod, pozrieme sa na aktuálnu sezónu. 11 kôl, 6. miesto, 17 bodov. Na prvú Chelsea strácame aktuálne 9 bodov. V Lige majstrov prvé miesto, ale rovnaký počet bodov ako druhý Villarreal. 5 bodov má Atalanta, čiže dvojbodový náskok United. Od Young Boys vlastne náskok iba 4 body, čiže teoreticky nás stále ešte môžu preskočiť. Takže zatiaľ to nie je veľmi, veľmi pozitívne, ale tak o tom bude asi celý podcast. Luky, začnem tebou. Ako si zatiaľ spokojný s touto sezónou skrz tie všetky nákupy, ktoré sa uskutočnili? Prišiel Jadon Sancho, prišiel Rafa Varane, prišiel Ronaldo, no a prišiel aj Tom Heaton, aby sme ho nevynechali, kľúčka nášho. Tak spokojený není asi nikto, že jo? Všichni sme čekali, že to bude lepší. A ať už výsledkové, nebo i hlavne bych řekl herne, že niektorí zápasy sa třeba vyhráli, ale herně to vůbec dobrý nebylo a vytáhl nás několikrát Ronaldo v zápasech, který jsme si vůbec nezasloužili vyhrát. Takže za mě tam jako spokojenost určitě není a tak nějak slepě doufám, že se to zlepší během sezóny. Uvidíme. Klidně můžeš dokončit myšlenku. No, ale že úplně tomu jako nevěřím, že... A nebo takhle. Hele, když jsem viděl, jaký hráči přišli před sezónou, tak jsem věřil, že budeme bojovat o titul. A to jsem i říkal na nějakém z podcastů. Teď už mě je jasný, že je to úplně jako nereálný. No. No to mám právě jako druhou otázku, že za kými očekáváními si vlastně šel do sezóny. No. Reálně si vedl v titul. Určitě, tak my jsme to řešili v podcastu a ten kádr je jako reálně jeden z nejsilnějších v Premier League. Na papíry. Co se týče, na papíry, jasně. Jednak co se týče základní sestavy, ale i co se týče šířky kádru, tak tam téměř jako nikdo konkurovat nemůže. Jasně, chybí střed pole. Ale ta ofenzíva je prostě šílená a prakticky všechny posty, kromě středu zálohy, máme zdvojený. Takže určitě jsem věřil, že budem bojovat, nebo že to bude minimálně, asi jsem nečekal, že úplně se vyhraje titul, ale čekal jsem, že se určitě bude jako minimálně o něj bojovat, no, a že půjdem i v těch dalších pohárech nějakým způsobem jako dál, no, že prostě, že se s náma v té sezóně bude počítat a bude to takový, že sakra proti United hrát nechcem. Takže myslíš, že 6-bodový náskok na druhé City je už jakože nemožné dotáhnout? Hele, to je úplně v pohodě, jako to se dá samozřejmě dotáhnout, ale já moc nevěřím, že to bude za současných podmínek, no. Marky, ako hodnotíš ty aktuálnu sezónu? Veľmi ťažká otázka takto na úvod, keďže vidíme, ako sa všetky veci majú a určite je to veľké sklamanie. Ja to, tak vzhľadom na tie skúsenosti, čo máme na našom webe alebo tak v československej komunite za tie roky Daily Page, ale ja z United 2 vidím, že už to bolo tak hrozné posledné 2-3 týždne, to vyhorenie a tá nechuť, že naozaj mi to pripomenulo určité obdobie s Moyesom a potom aj už ten koniec s Mourinhom, ale tam boli troška iné okolnosti, tuto je to úplne niečo iné, ale naozaj, a robili sme tento týždeň práve takú anketu prostredníctvom Stories a pýtali sme sa fanúšikov, či by si Ole zaslúžil ešte nejaký čas a... Mám to tu spomenuté, 83%. Áno, áno, a vlastne v lete, ešte po tom prehratom európskom finále Európskej ligy v Dánsku, to bolo také, že 52% áno, Ole in, 48% fanúšikov, že Ole out, a to vždy bola zorka zhruba 1000 až 1200 hlasov fanúšikov, takže dá sa povedať, že
už naozaj taká zorka názorov. No a teraz to bolo úplne akože slabočké fakticky tam. 18% vlastne, bolo olejn. Áno, už iba 18% vlastne to overuje. Takže to hovorí asi za všetko a asi by som tu ťažko a zbytočne naťahoval a opisoval veci, ktoré sa mi nepáčia. Vzhľadom na ten káder, už absolútne bez výhovoriek. Ole dostal od majiteľov za tie 3 roky, čo tu je, aj niečo zhruba cez 400 miliónov libier, má najväčšiu podporu, bol odmenený novým kontraktom v lete, takže všetci sme určite sklamaní a hlavne po tom úvode sezóny, čo bola taká romantika spojená s Ronaldom a Anio, takže ja som sám zvedavý, ako to bude. Hovorilo sa, že zápasy s Tottenhamom, s Atalantou a zo City budú také 3 zápasy, potom debakli s Liverpoolom, ktoré rozhodnú jeho budúcnosti, no a stalo sa čo, že výhra, remíza, prehra, takže nič sa nevyriešilo. Ale teraz práve tento týždeň, keď sme robili aj my podcast, tak som sa pozrel na to, že vlastne my po tejto repre prestávke hráme 3-krát vonku, a potom nás tam čaká Arsenal už doma na Old Trafford, ale celkovo či Watford, Villarreal, Chelsea, bude to veľká skúška a myslím si, že po nasledujúcich 4 zápasoch bude hotovo. Buď naozaj, že ten let tu ešte túto sezónu bude, kým nebudú mať nejaké riešenie, alebo to úplne pokazí a skočia po niekom, kto je voľný, a to už ani asi nechcem ďalej komentovať, k tomu sa možno dostaneme. Tomu sa určite dostaneme a ešte by ma Marky zaujímalo, tie mám ako fanúšika s takými, poviem to, reálnymi názormi, realistickým pohľadom, že aké bolo tvoje očakávanie od tejto sezóny Premier League? Čakal si, ja neviem, boj o titul, alebo čo si vlastne očakával tejto sezóny? Vieš čo, popravde neočakával som boj o titul, v tomto budem úplne úprimný, lebo aj keď tam máme úplne kvalitný káder, vždy sa tí hráči nejako musia zohrať a ja akože vždy som zbožňoval Ronalda, ale nebol som posledných, čo vám poviem, príklad 5 rokov už fanúšikom jeho návratu. Do tej 30-ky ešte, keď takto bol 31, hovoril som si OK, ale nie kvôli tomu, že by som neveril, že donese nejaký rozdiel alebo impact pre celú tú kabínu, ale skôr kvôli tým hráčom, že ideme tu rok aj pol, 2 roky po Sančovi, máme tam toho Greenwooda, ktorý naozaj v tejto sezóne opäť ukazuje obrovský potenciál. OK, Rashi bol zranený, ale jednoducho chcem, aby ten tím pracoval s týmito hráčmi. Takisto kúpil sa Donny, sedí tam Anthony Martial, a čo tým chcem povedať, že preto som tomu ani tak nedôveroval, lebo som jednoducho neveril tomu, že Ole bude vedieť s takýmto kádrom pracovať. Už ma tým sklamal v minulej sezóne, po tej prvej sezóne, ktorú mal, opäť tam mal iba svojich koňov, preťažoval 13-14 hráčov, pritom tam má vždy kádr zhruba 30 futbalistov. Vieme, o čom, nebudeme to proste dokola spomínať. A práve z tohto dôvodu som si hovoril, že ešte toto mi tam veľmi chýba, aby sme išli, a musela to byť naozaj nejaká spanilá jazda, aby sme to dokázali, ale tak Premier League je neispytateľná. Ale skôr som si hovoril, že by sme mohli zaútočiť, že by sme mohli byť agresívnejší, konečne hrať tou United Way, čo Ole neustále spomína, jednoducho, že má taký komfortnú pozíciu v tej tabulke, že sme na druhom, na treťom mieste, stále by sme ešte naháňali toho prvého, a čo aj vyhrali by sme FA Cup. A povedal by som, že OK, bol tam nejaký progres, nejako síce už to potrebuje jednoducho trofej v tejto sezóne, hlavne potom s packanom k Dánsku, takže asi tak, no. Martin, ty ešte nejaké vyjadrenie k tejto sezóne a možno k tvojim očakávaniam, ktoré si mal pred sezónou? Tie nákupy boli brutálne, Sancho, Varane, Ronaldo. Po tom druhom mieste, ktoré sme mali vlastne minulý rok, tak asi bolo na mieste mať nejaké možno prehnanejšie očakávania, pretože reálne tento káder je za mňa najlepší, ktorý sme mali od odchodu Sir Alexa. To áno, súhlasím. Ja som bol... Aha, ja som si myslel, že to bola otázka na mne. Jo, na teba teraz, vieš. Jo, aha, tak dobře. Pardon. Ja souhlasím vlastne se vším, co ste tady řekli. Ja před sezónou som měl... Jako neměl jsem asi titulová očekávání, spíš jsem si říkal, že oproti týmům jako Chelsea, City, Liverpool nemáme horší kádr, oproti některým máme, bych řekl, i lepší, na některých místech určitě, ale vždycky jsem tu rezervu viděl v manažerovi, protože Tuchel, Guardiola i Klopp jsou jinde a nečekal jsem, že s tímhle kádrem Ole dokáže zaútočit na titul, ale říkal jsem si, že by třeba mohla ta hra aspoň dávat konečně trošku větší smysl, že by jsme mohli hrát dobrý fotbal a klidně ať jsme třetí, ale ať to má nějaký smysl a základ do dalších let. A to bohužel se zatím nestalo, byl sice super začátek, tam jsme rozdrtili Leeds 5-1, pak po návratu Ronalda 4-1 na Newcastlem, tak to bylo super, ale ty poslední týdny to je jedna velká bída a asi celkově tady můžeme sdílet naše zklamání. To určitě ano. Luky, vzhledem na to, jako aktuálně vyzerá tabulka, čo sú tvoje vlastne očakávania od tejto sezóny, že už sme to úplne zabalili opäť klasicky v novembri ako posledných 8 rokov, alebo ešte si myslíš, respektíve ešte máš nejaké takú nádej, že sa to nejako to pohne ďalej nejakým lepším smerom,
Alebo... Jako naději mám, ale realisticky top 4. To je za mě jako realistický ten nějaký scénář, kde jako v top 4 prostě musíme být, jako to by byla úplně ostuda, kdyby jsme s tímhle kádrem nebyli v top 4, to jako to by. Čiže balíme sezónu už v novembri? Za mě jo, tak jakože, hele, Liga mistrů je vždycky taková, že tam může vyhrát kdokoliv, když Tottenham se dostal do finále Ligy mistrů a to bylo v době, no, kdy v Premier League půl roku skoro nevyhráli. Takže, hele, možný je všechno, máme Ronalda, on tam prostě vždycky to nějak klepne, zároveň máme i Maguirea. takže jaký dobrý, ale hele, uvidíme, jakože já tak nějak doufám, že snad by se třeba mohl vyhrát potom pohár, teoreticky začíná potom FA Cup, tak třeba aspoň v něm, a kdyby jsme dali top 4 a FA Cup, jako hele, nadšenej z toho nebudu, nadšený z toho ne... Hele, já možná radši, než aby jsme vyhráli FA Cup, tak bych byl radši, aby hráli hráči, který... Aby to prostě dávalo, jak říkal Martin, nějakým způsobem smysl. Já bych to možná chtěl radši, než jako FA Cup. Mm-hmm. A v Lize mistrů, hele, může se stát prostě fakt cokoliv. Jako ten kádr směrem dopředu je dobrý. Maguire taky dokázal chytit formu, jako na Euro hrál dobře. Minulý rok tam měl taky nějaký záblesky jako dobrý formy. Já ho moc nemusím, ale... Stačí, aby prostě nedělal fatální chyby a ten zbytek obrany je jako kvalitní, takže... A David letos chytá skvěle, takže... Hele, stát se může všechno, ale určitě nejsme favoriti a za mě je to tak trošku už jako v novembri vlastně. Čekáme, až začne další sezona, nebo já to tak trochu mám, no. Mm-hmm, že neveríš po tom, čo minulý rok dokázalo City, že by něco podobné dokázalo United. Protože City minulý roku malo tiež obrovskou krízu právě. V týchto mesiacoch a nakoniec to dokázali uhrať. Jo, kdyby sme měli Guardiolu, tak tomu věřím. Dobré. Marky, ty, také reálne očakávanie od tejto sezóny ešte tak máš? Asi ako teraz povedal Luky, no presne, že ten kádr tam je, ale vidíme to u mnohých zápasov, že tomu týmu proste chýba rukopis. Už tam ale nie je, že pol roka, rok, alebo dokonca rok aj po alebo dva už jednoducho. Pred sezónou tu boli veľké reči o tom, že sa bude hrať ofenzívnejší futbal, že z toho jeho klasického na istotu 4-2-3-1 možno bude aj nejaké 4-3-3. Prišli ofenzívni hráči, prišiel world class stopper, prišiel Sancho, hviezda Dortmundu, ktorého sme lovili 2 roky, samozrejme Cristiano Ronaldo ako veľký bonus. Podľa mňa ten Ronaldo aj fakt, znova ho spomeniem, ale podľa mňa naozaj mesiac pred koncom prestupu okna nebolo vôbec jasnejší príde, ani sa to podľa mňa nejak neriešilo ako priorita Oleho a zamiešal podľa mňa aj Olemu dosť karty, taktikou, výberom hráčov. Vidíme ako tejto sezóne, na aké pozície, poviem príklad, či Martial, či Donny a iní hráči, samozrejme môžeme diskutovať o ich dlhodobej forme, ale viete, ako to myslím, že jednoducho vzhľadom na to, aký tým má, by z neho užite iný tréner dostal, mal dostať oveľa viac ako Ole a toto mi tam jednoducho chýba, vždy keď som už myslel, že môžu odpovedať nejako, tak sa to nestalo a jednoducho posledné 2-3 týždne, naozaj ako som povedal, už to bolo také toxické aj či na stránkach, aj na oficiálnej stránke, aj tej fanúšikovskej komunite, že som si povedal, že OK, tie zápasy s Liverpoolom, City, Tottenhamom budú začiatok toho, aj Chelsea, Arsenal, že to mi priniesie taký celkový obraz, teda, že o čom, ako to je. Keď sa ma dnes opýta, že čo sú najväčšie nebezpečné, ja poviem príklad prednosti United, alebo ako Ole hrá, ako taktikou a hej, a čo je jeho napríklad plán B, tak čo si povieme, no hráme na Ronalda a teraz posledné 3 zápasy od zápasu s Tottenhamom, keď mu vyšla hra na troch stoperov, 5-2-3 alebo 5-3-2, teda skúšal skôr teda 5-3-2, hej, tak... Už zrazu poďme to skúsiť aj na Atalantu, zrazu poznal Ligu majstrov Atalante, kde sme museli vyhrať, jednoducho my sme tam prehrávali 1-0, bola 50. minúta a my sme s 10 hráčmi čakali na vlastnej polovici, žiadny pressing, žiadna snaha, žiadna iskra, nebyť Ronalda, chvála Bohu, dokázal tam vystreliť bod, nebyť Ronalda v tejto sezóne, ktorý má byť aj takým posledným elementom v kabine, ktorý údajne drží tú morálku a mentalitu a tú profesionalitu pohromade, Olemu a tých gólov, ktoré dal, plus De Gea, ktorý nám tam zachránil prdel niekoľkokrát. Som rád, že Dave je späť. Tak nebyť Ronalda, tak proste Ole tu už nie. A ako to iba dodám, čo Lukino nadviazal, že mne tam chýba toto jednoducho, už ten trénerský rukopis. Stále som tomu dával čas, stále som tomu veril. Ale potom k Dánsku som už bol taký ostražitejší a u mňa to pretrvá až doteraz ten pocit. Takže hej, vo futbole sa môže stať hocičo. Deto v anglickej Premier League, kde dokáže posledný
poraziť majstra, ale túto tomu nedôverujem, vzhľadom na menšie skúsenosti a aj ukážku toho, čo od trénerského tímu vidíme. Nie, že by som to chcel hádzať všetko len na Oleho, samozrejme. Mm-hmm. Ja nechcem byť nejako akože prehnanie, akože výpad ostatných tímov, ale za mňa dosť svedčí o tom, v akej forme hrá United aktuálne to, že Arsenal, ktorý v úvodzovkách mal bojovať o zostup, tak je aktuálne 3 body pred nami. Hej, takže toľko mi to, takto nejako by som to zosumarizoval. Martin, trošku otázka už iná na teba. Je niečo, respektíve niekto, to keď tak akože najviac sklamal, samozrejme asi to bude Solskjær, ale kľudne môže aj do nejakých hráčov tak akože zapichnúť. No, to je docela ťažká otázka. Solskjær tam je asi, to je jako bez debaty, a z těch hráčů, jako můžeme se bavit o Maguirovi, já bych se ho možná trošku pak zastal, až se o něm budeme bavit trošku víc, protože, nebo můžu rovnou, že mně přijde, že od toho zápasu, do kterého naskočil s Leicesterem, tak tam prostě bylo vidět, že není v pohodě. Ono se vlastně ještě, já nevím, 3 hodiny před zápasem říkalo, že nenastoupí do toho, pak vlastně nastoupil a myslím si, že jako nebyl fit, nebyl asi ani jako zdravotně, ani mentálně v pohodě, tak pak vlastně namazal Leicesteru na gól a vůbec nestíhal. Ale do té doby, do toho svého zranění, si myslím, že si počínal celkem dobře. A pak možná tady tohle bylo moc uspěchaný a pak to byla od něj jedna velká bída. No. Takže určitě od Maguirea čekám víc. A z toho zbytku, hele, asi ani nevím. Jakože myslím si, že můžeme tu zmínit hráče jako třeba Sancho, ale zase, kdyby dostal nějakou lepší šanci, tak jako je možný, že by taky se jí ujal. Stejně tak jako je těžký říkat, co mohl třeba udělat líp Rashford, když vlastně tam máme jako v podstatě 6 nebo 7 útočníků na 2 nebo na 3 pozice, tak tohle je jako takový těžký ty kluky z něčeho vinit. Já asi nemám tady někoho, ze kterého bych byl nějak více zklamaný. Možná teď, jak mě, o tom tak kecám, tak mě napadá, že Bruno asi nemá takový ten mega super efekt jako dřív, ale zase něco vyčítat Brunovi je asi takový docela směšný, takže to je jenom jako ohledně nějakých těch super očekávání, které jsem na něj měl, ale jako že by mě někdo vyloženě zklamal, to asi ne. Mně přijde, že ti hráči jako nehrajou dobře, ale že ne úplně je to vždycky jejich vina. Mm-hmm. Ja by som nejakých hráčov vypichol, mne napríklad napadne o Lukišov, ktorý ma v tejto sezóne trošku sklamal, čakal som, že to bude opäť ten Roberto Carlos, ktorý to drtil minulý rok, to sa zatiaľ nedieje, a potom samozrejme mená, ako si už načrtol ty, opäť by som dal do pozornosti môjho obľúbenca Paula Pogbu, ktorý má síce 7 asistencií, ale posledné 2 mesiace to, čo predvádza, to nie je ani na druhú lígu, ale to o tom. Hele, to je otázka, jestli nás, promiň, ale to je otázka, jestli od nás klamal, nebo jestli jako jsme to očekávali, já jsem třeba asi pravda, jako s tímhle v pohodě. To je zase ďalšia vec. To máš pravdu, no. To iba Luky mu fandil vždycky, však Luky. Jo, já mám Páju rád, ale letos hraje fakt hrozně. Jakože za mě to je jakože suverénně nejhorší sezóna Pogby v United. Letos je fakt šílený, jako. Ja by som chcel iba k tomuto ešte vás iba doplniť, že áno, super, ale zamýšľam sa stále aj nad tým Solskjærom z toho kontextu, že keď mal svojich koňov, ktorí ťahali minulý ročník záver sezóny, to bolo aj predtým ročník, vieme, ktorí sú to hráči, nemusíme debatovať, či to bol Maguire, ktorý má vždy najviac minút, alebo Bruno Fernandes. Vieme Rashford, ktorý bol dohrával sezónu napíchaný, sám to priznal, Bruno absolútne. Potom bolo Euro, ktoré automaticky, ako nevyšlo Rashfordovi, nevyšlo Brunovi, Harry naskakoval, OK, bol prínosom pre ten anglický tým, ale tiež mal po sezóne zranenie. A prišla nová sezóna a títo hráči začali hrať, začali ich tam nasadzovať. Aj keď sa začalo opäť, že nedariť, alebo boli zápasy, kde bolo vidieť, že sa tomu Brunovi nedarí, alebo Maguire, keď urobil nejaké hrúbky, alebo hlavne, keď bol zranený a mal za sebou iba jednu tréningovú jednotku a blížil sa zápas s Leicesterom, takže o tam Ole sa rozhodol po piatkovom prvom tréningu, zhruba tuším po 3 týždňoch, keď bol mimo, nasadiť do zápasu. Pri nejakom Cavanim povie na tlačovke, že on sa potrebuje rozohrať, ešte mu dá pomaly 2 zápasy za rezervu a potom ho tam dá, skúseného El Matadora, ako je proste Cavani, a to nie len Cavani, aj iní hráči, a pri tomto jednoducho dalo tam, prehrali sme 4-2, Harry bol opäť na smiech, čo mňa veľmi mrzí, pretože z pohľadu
ako povedal aj Luky, možno nie je môj najobľúbenejší hráč, ale konečne máme obrancu, ktorý odohrá 70 zápasov za rok aj pol a jednoducho v 55 je oporou, pretože to je hlavičkové súboje, ale v tých zvyšných 15 vyrobí takých 10 gólov, čo neurobila dvojica Phil a Chris za najväčšie slavy, keď sa dokázali pomaly zraziť čelami. Takže tuto by som dosť ukázal opäť na to, že máme tu káder, aj ten show, mal zranené rebro, aj tak dohral to euro, boli oporou, ako aj Harry Maguire, ako aj Luke Shaw, boli ozdobou toho týmu, mohli sme byť podľa mňa ako fanúšikovia United hrdí, že vyčnevali počas toho Albionu, ale začala nová sezóna a stále tam show je. Pýtam sa, prečo nedostane viac priestoru Alex Telles? Prečo nedostal už Eric Bailly teraz skôr príležitosti, keď sa už zranil Varan, alebo hral naposledy dobre, keď Bailly dostal, potom zase nehral. A to je kopec iných hráčov, môžem sa opakovať, alebo aj Donny van den Beek jednoducho, keď bol Scott McTominay zranený, keď tam Fred ako naša šeska vyrobil také gólové chyby, že sme stratili body na Old Trafford, ale opäť hrajú. Opäť hrajú. Proste. Za Atalantou máme nejakú taktiku, je tam, hráme s McFredom, prehrávame, prejde pár dní, hrajú proti Liverpoolu, vyzlešu nás do hola 5-0. Na to není pre mňa už vysvetlenie. Ja tomu proste jednoducho nerozumiem. A počúvam punditov, počúvam bývalých hráčov United, ktorí to teraz za Olen stáli, či to bol Scholes, ja neviem, Peter Schmeichel, alebo iný, Gary Neville, Rojkin a tak ďalej, alebo Dimitar Berbatov, čo naozaj srdceli, že do posledného momentu držali aj toho Mourinha, držali aj Oleho, ale už aj oni, ako aj mnoho fanúšikov, ktorí sa snažili na Devil Page United 2 držať ako takú, poviem to, vecnú diskusiu k tomu Olemu, nech to nie sú len hejty, tak už dokonca aj oni jednoducho sú takí, že naozaj Ole za posledný mesiac pokazil toľko toho, že sa až začína zabúdať na to, čo urobil po odchode Mourinha. A to opäť hovorím, že mňa to pripomína už taký začiatok konca a myslím si, že ak som povedal, ďalšie zápasy to absolútne ukážu. Mm-hmm. Luky, je ešte niečo teba tak akože sklamalo, keby si mal niečo doplniť z tých možno hráckych výkonov alebo možno od prístupu manažéra, respektíve od niekoho iného? Hele, asi to není o jednotlivcech, ako nejvíc určite dvojice Shaw Pogba. Kdybych měl niekoho vypíchnout, tak je dva. A jinak spíš obecně, no, obecně asi jako primárně Solskjær nebo celý trenérský tým, protože to není jenom o něm. Určitě to není tak, že všichni trenéři chodí za Solskjærem a říkají mu, tyjo, ten Van de Beek by měl hrát místo toho Freda. A Solskjær jim vždycky řekne, ne, Van de Beek hrát nebude, bude hrát vždycky Fred a nebudou ho tam dávat ani na dvě minuty. Takhle to určitě není, oni prostě to je nějakým způsobem kolektivní prostě rozhodnutí, takže vina jako na všechny. My když se podíváme na ten trenérský tým, tak tam jako není nikdo jako z moderní školy, že jo. Teoreticky Carrick, který nikdy jindy jako netrénoval předtím. A je tam prostě Phelan, který tam byl s Fergusonem mega dlouho a já proti němu jako nic jako nemám, ale zároveň z něj ani nejsem jako nějak odvařený, že bych si říkal, tyjo, prostě tohle je ten asistent, který ho tam musíme nutně mít, jo. To, prostě já bych chtěl radši jako mít tam progresivnější, někoho prostě progresivnějšího, no, kdo prostě zažil ten současný jako fotbal a chce hrát aspoň trochu jakým, nebo tím stylem, jakým hrajou ostatní týmy, který jsou momentálně na vrcholu nebo v kurzu, no. Takže keby som keď spýtal, že povedz mi jeden najväčší problém United. Tak za mňa trenérský tým. Chlapci, veľké to je vy tak rovnako? Tak za mňa určite. Myslím, že sa okolo toho točíme od začiatku tohto podcastu. Ja by som iba doplnil ešte aj Lukymu, že určite to aj týmu a práca toho trenérskeho kolektívu, určite, ale aj teraz počas reprepauzy, keď to pokašľali s tým Liverpoolom aj s tým City, tak jednoducho už sa vynárali také backgroundové zákulisné informácie, jednoducho, že aj na ten Liverpool McKenna s Kerikom mali celý týždeň pripravovať tú hru na tých troch stoperov, keďže tie zápasy predtým naozaj boli o ničom, skúšali hocičo. Pogba zľava, McFred duo, potom úplne iný stres skúšali, jednoducho nefungovalo to. A deň dva pred samotným zápasom s Liverpoolom mal Ole sám rozhodnúť, že nebudú to hrať, aj keď to celý týždeň mali pripravovať a vrátil to na to 4-2-3-1. A potom sa vynárajú ďalšie takéto šumy, že hráčom sa to nepáči, hlavne starším hráčom kabíny, jednoducho, že tá taktická príprava na tie zápasy je absolútne pre nich slabá, že jednoducho Solskjær nemá taký repertoár možnosti, aby sa nejak takticky vedel v tomto asi prispôsobovať. No a aj teraz Kevin De Bruyne po
prehre zo City na Old Trafford vyhlásil, že Guardiola 10 minút po začiatku tréningu pred zápasom z United pozostavil tréning a povedal, že vlastne ani nebudú nazvyšovať nejaké konkrétne veci, jednoducho budú si trénovať hlavne svoje prvky a svoje automatizované veci, ktoré majú, pretože nevedeli, čo majú očakávať jednoducho, a to veľa hovorí znova o tom, čo asi sa tu dokola točíme. No a ešte jednu vec iba doplním, že na jednej strane Ole povie, že on sa skôr vníma ako ten manažér, že jednoducho je riešiť tie veci v tej kancelárii týkajúce sa zmluv, plánov, akože komunikáciou s vyššími predstaviteľmi, ako je Richard Arnold, alebo teda John Murtok a Ed Woodward. A potom, keď sa ho pýtajú napríklad na to, že ako je to s Pogbom, s jeho zmluvou, tak on povie, že on nevie, že on pritom nie je. A keď sa ho pýtajú, že ako to je na tréningoch, že vlastne on ani nie je na každej tréningovej jednotke celú zrážmi, že by s nimi akože nejak trénoval, alebo sa zapájal do toho, ale že on sa spolieha na tých svojich trénerov, ktorým nadovšetko verí. A teraz, keď povie, že verí tomu McKennovi, aj Kerikovi a Felanovi, čo je podľa mňa pekné, lebo ich verejne vyzdvihne, ale oni niečo celý týždeň pripravujú a potom on to zmení na základe niečoho a znova sú tam tí hráči, Fred, ktorého kritizujeme, Maguire, ktorý predtým vyrobí v troch zápasoch dva vyrobené góly jednoducho, tak sa nad tým zamýšľame a naozaj, že podľa mňa Guardiola, Klopp v tom dvojzápase vyzliekli do hola a dokazujú to aj štatistiky niektorých hráčov, ale k tomu sa ešte dostaneme, posúvam slovo. Martin, ty si len súhlasil, prikyvol, ešte by si tom k tomu vypichol, kľudne k manažérovi alebo k tomu trénerskému týmu? Asi ani ne, já bych jenom, jak tady vlastně Marky popisoval, že se plánují nějaký změny a pak je stejně to samý, tak já jako mám furt ten dojem, že jako by třeba Ole hrál FIFU nebo něco takového, že vždycky se před zápasem se to zapne a nasadí tam hráče podle největšího ratingu a pak prostě uběhne týden, něco může vyzkoušet, ale prostě pak před tím zápasem mu to stejně nedá a dá tam ty hráče, protože potenciálně můžou být lepší, ale to je jako úplně něco jiného oproti té realitě a nemyslím si, že, nebo jsou to chyby, o kterých jsme se možná bavili i v našem předchozím podcastu, možná i v tom úplně prvním, jako pořád se to opakuje. By mě zajímalo, kdo by dal Fredovi větší rating než Van de Beekovi, toho bych chtěl potkat. Luky je Fredov velký fanoušek. Já ho miluju. Na narozeniny mu koupím jeho dres. Taká jedna otázka, ktorá bude smerovať k nejakej inej, ale Luky, ako by si ty vlastne zhodnotil to leto Manchester United, že bol si spokojný s tým, čo sa udialo vlastne, čo týka prestupov? Hlavne teda riešme príchody, nemusíme odchody, pretože tam by sme sa tiež nejako dlhšie zasekli, ale akože bol si spokojný? To je taká prvá časť otázky. Co sa týče prestupového období v lete? Hlavne príchody riešme. Jo, určite, ako jednoznačne som bol spokojený. Určite som chtiel, aby niektorí hráči odešli. Ale co se týče příchodu, tak jsem byl nadmíru spokojený. Přišel famózní stoper za jako výbornou cenu. Přišel Ronaldo, což je prostě naprostá záruka gólu, a který poslední 3 roky totálně tahal Juventus, který byl fakt tragický. A on tam za ně stejně sypal góly. No a přišel týpek, kterýho jsme 2 roky chtěli, a mladý talent, takže za mě jako, hele, určitě jsem tam chtěl ještě toho středního záležníka, ale říkal jsem si prostě, nemůžeme mít všechno. Takže takhle, kdybych to měl hodnotit zpětně, tak místo Sancha bych chtěl radši třeba Declana nebo někoho podobného, prostě defenzivního záležníka, ale prostě je to tak, jak to je. Za mě by Sancho nepřišel, kdyby se Ronaldo dohodl dřív, ale prostě je to tak, jak to je. No. Ale určitě jako naprostá spokojenost a velká poklona lidem, kteří se starají o přestupy, protože tohle leto za mě bylo jako naprosto výborný. Já jsem někde nasmerovat právě týmito odpověďami další otázku. Martin, teraz dám slovo tebe, že ty jsi byl spokojený s tím, co se udělalo v letě v Manchesteru. Ronaldo, Varane, Sancho. A aj ten Tom Heaton, opäť ho spomeniem. No, ja vlastne súhlasím tady s Prážou. Ja som byl spokojený, ale zase som čekal trošku více odchodu. Ono by bylo fajn, kdyby přišel někdo jako Declan, ale zase těch hráčů je jako na každou pozici v podstatě strašně moc pořád v tom týmu a navíc to nejsou hráči, kteří by byli mladí a levní, ale většinou jsou to fakt jako drazí hráči, kteří tam se dá očekávat, že pořád nějaký prostor budou dostávat, třeba i Martial v útoku, ten má taky docela hodně dobrou smlouvu, tak i když hodně fanoušků s ním nepočítá, tak prostě furt je v týmu a když bude zdravý, tak se dá očekávat, že aspoň občas tam naskočí.
Já si myslím, že celkově nejkritičtějším postem byl post stopera, tam přišel Varane, trošku jsem měl obavy, aby mu vydrželo zdraví, protože i v Realu občas měl takové neúplně dobré období, ale to vlastně uvidíme, jak to bude dál, teď zase je nějaký poraněný, ale potenciálně je to prostě jeden z nejlepších stoperů současnosti, takže jako z toho jsem byl spokojený. Sancha jsem taky chtěl, ale zase je to už nějaký prostě ten přetlak v útoku, který nebyl řešený a jako celkově, když se podívám na papíře, jak to vypadá, tak to vypadá skvěle, ale jsou tam i nějaká taková ta neúplně, no když to takhle řeknu, mně se třeba líbilo, když jsem v příprave viděl kluky jako Elanga, Shortire a doufal jsem, že aspoň někdy bych mohl je vidět i v nějakém zápase, protože si myslím, že to jsou zajímaví kluci, kteří by aspoň fakt třeba v nějakém novém Carabao Cupu nebo tak mohli dostat prostor, ale s tímhle širokým kádrem je to prakticky nemožný. Mhm. Takže nějaký hlavný minus si teda vypichol, hlavně ty odchody, ale s příchodami prostě nemáš nějaký problém, jo, asi tak. Spokojný. Marke, teraz práve tá otázka na teba, že aj napriek pomerne zaujímavému letu, zhodneme sa, sme videli, že napríklad 14.11. menší protest fanúšikov proti Glazerovcom, ktorí podľa veľkého množstva fanúšikov, čo som tak čítal, hej, že tí Glazerovci zvládli leto na výbornú a týmto protestom veľma, akože veľa ľudí ani nerozumie, že vlastne prečo sa protestuje. Možno sú opantaní tým Ronaldom, že vedel by si tam tak vlastne vysvetliť, že prečo je stále nejaká tá komunita tých Mancunians proti tým Glazerovcom? Čo, to je taká tvoja špecialitka. Ja som zaznamenal tieto veci, však sme s chalami v nejakých skupinkách na WhatsAppe, ale pod týmto protestom neboli podpísaní nikto z tých vlajkárov, ktorí sú na Stratford End, ako práve Stratford End, Red Issue, alebo MUS Religion a tieto lokálne manchesterské fankluby. A nebolo dokonca v tom ani MUST, Manchester United Trust Supporters. A skôr, ja som aj videl akože na to nejakú green and gold wallpaper grafiku, ktorá sa šírila po Twitteri, ale ani som to nehodil na naše stránky, lebo práve u tých hlavných, ako by som to povedal, jadier sa to vôbec neriešilo. Takže skôr by som tento posledný protest dal nejakej takej iniciatíve, ani to neviem ako nazvať, ako keby my partia 30 sa nejak dohodneme, čo chodíme na zrazy, hej, že na zrazke, keď to je v lete 100-150 ľudí, tak sa mýtneme a teraz začneme tam hulakať. Ako upotali na seba pozornosť, znova tam prišli média, odkazovali sa hashtagmi na Twitter, určite nazbrali tisíce followerov, takže bola to nejaká aktivita, ale ja by som povedal taká kontraaktivita, pretože ten protest nikto nevedel, čo je, kto to robí, o čom bude a vlastne protestoval sa voči vedeniu. Aby som k tomu nejak premostil. Tak Lazarovci to urobili úplne parádne, investovali v lete, museli investovať, nebyť tých jarných protestov, ktoré organizovali skalní až po to prerušené derby s Liverpoolom, keď behli na trávnik, vnikli na trávnik fanúšikovia, tak určite tu nemáme Varana, nemáme tu Sancha a Ronalda, mali by sme možno Sancha a znova nejakých dokúpených dvoch talentíkov, ale jednoducho Glazerovci sa buchli povačku, bolo na čase, ale spravili to majstrovsky, pretože v súčasnosti od začiatku sezóny má klub väčšie dosahy interakcie na sociálnych sieťach, o čo im ide. Pred zhruba 3-4 týždňami ste možno zachytili, predali akcie typu A z ich familiárnych, ktoré vlastnili v hodnote takmer 120 miliónov dolárov na New Yorkskej burze a do klubu z toho nešiel ani cent. No a dresy sú vypredané, tam je delay, viem chalani, čo riešili na Discorde u nás patronskom, že ktorí si objednali niektorý dres v októbri, tak tam mali dátum dodania 2 týždne pred Vianocami, takže zhruba 6-7 týždňov sa čaká na Megastore, keď si človek online objedná, čo hovorí za všetko, že v klube je dobré a podľa najnovších informácií Glazerovci rokujú s nejakým indickým kriketovým klubom o jeho odkúpení, takže Glazerovcom sa darí, tí sú spokojní. Škoda, že sú spokojní aj fanúšikovia. Škoda, hej, presne na to chcem narazíť, že akože Glazerovci super dali do toho, ale pre mňa je to také, že OK, veď konkurencia nespí, City top kader, top manažer, kúpia Grealisha, urobia Premier League rekord transfer, Chelsea sa nemusíme baviť po úspechu v Lige majstrov, no a Liverpool, OK, Klopp to posilnil troška, ale znova je to ten starý Liverpool, takže tam sme ani, oni tam ani nemohli pomyslieť na to, že by neposilnili po tých protestoch, takže ja ich za to nejak neveľbím. Ja nie som ich sympatizovaný zastanca, takže uvidíme. Hlavne budem zvedavý, kto nahradí Woodwarda, či to bude Richard Arnold, ktorý je teraz na marketingu, čím by vlastne nasledoval kroky Woodwarda, ktorý tiež z marketingu preskočil na hlavného CEO, keď odišiel David Gill s Fergusonom, takže toto ma zaujíma, no ale jak sa hovorí, nenechajme si zalepiť oči.
No práve, lebo my sme to práve niekedy v máji rozoberali, Luky tu pri nás nebol a sme povedali, že sú tie protesty, všetko toto sa deje a že kto vie, nie, že možno nám Glazerovci zalepia oči Ronaldom a to sa nakoniec aj stalo. Presne. Martin, ty si myslíš, že práve Ronaldo bol výsledkom nejakých tých protestov, že fakt teraz ideme si udobriť fanúšiko, tak privedieme späť Ronalda? Že keby nebolo protestov, bol by podľa teba Ronaldo? To je těžký takhle říct. Já si myslím, že to není jenom o Ronaldovi, ale i o tom Varanovi či Sančovi, že prostě je vidět, že ty peníze se daly za tyhle hráče, tak celkově možná i kdyby nepřišel Ronaldo, tak si myslím, že by ta spokojenost tam byla s tím týmem. Mm-hmm. Luky, jako vnímáš ty nějakou kritiku Glazerov, co po tomto letě? Já si třeba nemyslím, že Ronaldo přišel kvůli tomu, že byla nějaká kritika Glazerovců nebo protesty. Ale okay. Podle mě přišel kvůli tomu, že prostě si ho nemohli dovolit pustit do City, protože to by fanoušci fakt zabili. A bez ohledu na protesty nebo neprotesty, ale v momentě, kdyby Ronalda viděli v dresu City, tak jako by se fanoušci jako úplně zbláznili podle mě. A to je, já si myslím, že úplně jako scénář, že Ronaldo má jít do Paříže, tak není šance, že by se vrátil do United, že by po něm United šli. To je jako jenom můj pohled. Já si myslím, že to bylo čistě kvůli tomu, že prostě si nemohli dovolit ho pustit do City. Já chcem iba doplnit, že v tom kontexte tých investícií by som sa skôr na to pozal. Viem, ako si veľkú staval tú otázku, že či si myslím, Maťa si sa pýtal, ale nemyslím, že ho kúpovali preto tie investície, ktoré dali navyše, pretože bolo 3-4 dní do konca prestupového okna, stále sa riešil ten defenzívny stredopoliar, za ktorého by sme asi boli po taktické a hernej stránke asi radšej. Hej, ale proste zamiešalo to karty a spravili z neho najlepšieho plateného hráča Premier League, takže oni keď videli, že tak o tom to neviem, či ste diskutovali, my sme o tom mali aj špeciál na podcaste, jednoducho, že všetko to vlastne uvaril Mendes, ktorý má veľmi dobré vzťahy s Fergusonom, keďže Mendes má akože celkovo výborné vzťahy z United, keďže zastupoval Mourinho, zastupuje De Gea, Mendes bol ten, ktorý doniesol do United Andersona znaným, okrem mladého Ronalda v 8. čase 2003, takže on gentleman kontaktoval ešte United, že City nám dali, čo chcú, ale Ronaldo ešte nemusel súhlasiť s tým prestupom. Jednoducho klasické rokovania, biznis, jednoducho chlapec pôjde tam, oni nám ponúkajú toľko peňazí, do Paríža išiel Messi, takže tam som už vedel, že asi aj Ronaldo nezamierí. No, hlavne keď odmetli od Realu skoro 180 miliónov eur za Mbappého. Ešte stále som sa poradal s tým, že by ho tam zobrali, no ale tým chcem dopovedať to, že prišlo im to, tak si povedali jeden telefonát, sám Ferguson to aj potvrdil, písali sme to aj na náš web, že on bol toho súčasťou, telefonoval ako Glazerovcom, ako s Mendesom, tak s Ronaldom a nakoniec to prišlo na Old Trafford, takže toto je to, čo som aj tým naznačoval, že v závere oni vedeli, čo robia, vedeli, že príchodom Ronalda stupnú klubové akcie, stalo sa, odpredali akcie za 120 miliónov, vedeli, že stupne marketing, stalo sa, sú väčšie interakcie, aj keď áno, kritika, ale jednoducho klub vidíme, Ronaldo je proste brand, takže absolútna spokojnosť. Striko sám zas dobre vedel, čo robí. Takže toto bol nejaký úvod stručný. Teraz trošku zavrtáme viac do toho Solskjaera, aj keď myslím si, že už každý tu nejako zaujal svoje stanovisko, že je každému známe, ale predsa len, Luky, si prekvapený, že po tom, čo sa v klube deje, že Solskjaer je stále manažérom, že myslíš si, že keby bol v nejakom inom týme, neviem to, v Chelsea, v City, alebo niekde inde, že by tam ešte stále bol, alebo je to kvôli tomu, že je to nejaká legenda, máme k nemu dobrý vzťah, tak ho necháme. No mne to hlavne ako vôbec nedáva smysl, pretože v momente, kdy dostal ultimátum, tak ultimátum väčšinou probíhá tak, když seš úspešnej, tak s tým ultimátem prošel, ale on dostal ultimátum, byl neúspešnej a oni řekli, tak si tě necháme. Vôbec jako to nedává smysl. Prakticky jeden zápas vyhrál a když to přežnu, tak dva prohrál. Jo, dobrý, sa talentou to byla remíza, která se vystřelila, ale v poslední sekundě zápasu a zase Ronaldo prostě, že jo. A ze City jsme prohráli 2-0, ale 2-0 neodpovídalo hernímu průběhu. To byl zápas, který prostě měl skončit 5-6-0. To byla totální demolice a bylo vidět. Mně prostě připadalo, že i ten... Prostě já nechápu, jak po zápase ze City mohl zůstat. My jsme tam šli s mentalitou Barnley a všechna United way a tyhle keci toho, že jdem hrát jak United a Ferguson a všechny tyhle věci, moc hezký povídání, chválím. Ale s Van Bissakom na wingbackovi. No, přesně tak. A jako Van Bissaka na wingbackovi. To je jako úplnej úlet, že jo. A
A prostě celkově nejde ani o ty hráče, kteří tam nastoupili, ale ta mentalita, z jakou se šlo do toho zápasu. To byl prostě tým, který bojuje o sestup a doufali, že nějakým způsobem ukopou 0-0 a třeba ze standardky nebo z protiútoku se někdo ukopne. Mm-hmm. Ale jako a potomhle fakt jako hrůzostrašný výkonu. Za mě ten zápas nebyl o nic horší než zápas s Liverpoolem. Jediný rozdíl byl výsledek. Ale výkon byl za mě možná ještě horší, že proti Liverpoolu jsme aspoň měli šance nějaký. Proti tomu City nebylo vůbec nic. A po tomhle výkonu, aby zůstal, zajímalo by mě, jako, jak k tomu jakoby došli. A jenom jedním dechem ještě chci dodat. Já určitě jsem za to, aby Solskjaer, jakože Solskjaer out, na druhou stranu nechci rychlo kvaškový řešení. Nechci, já třeba tomu nechci se dostaneme, to... k tomu jo. se dostaneme. Ok, dobrý, no tak jenom, dostaneme. dobrý, tak jo. Martin, ty nějaká teorie, že prečo stále Solskjaer dostáva tú šancu, že kto je za tým, čo je za tým, je to možno nejaké slovo Ferguson, alebo prečo vlastne? Asi sa zhodneme, že v iných kluboch by už Solskjaer netrénoval, to je asi každému jasné. Ja si myslím, že je úplne 100% jasný, i když je to přehnané slovo, tak jako úplne si myslím, že to je jasný, že by v iným klubu skončil. Ono, jako, není to trenér, co by tam byl chvíli, už to budou 3 roky a teď jako co je vidět z dlouhodobého hlediska, tak je to bída a teď co z krátkodobého v těch posledních zápasech, tak Luky tady zmínil zápas ze City, tak já bych jenom k tomu ještě dodal, že bych se vrátil trošku k tomu zápasu s Liverpoolem, který jsme na domácím hřišti úplně nezvládli od začátku, bylo to prostě tragický, no a my vlastně za pár dnů nebo za 2 týdny hrajeme s druhým ze 2 největších našich rivalů a předvedeme vlastně před domácím publikem úplně to samý. A tohle mě jako strašně mrzelo a už jsem aj ztratil nějakou tu naději, že vlastně hráči makají za trenéra. A jako myslím si, že kdybychom skončili 5-0, 6-0, tak by to bylo odpovídající, takhle si myslím, že ti lidi, co viděli ten zápas, nebo si aspoň podívali na sestřih, tak asi prostě uznají, že jako na ten tým, na City to jako prostě nemělo. A celkově jako mě mrzí, že fakt jsme neviděli ani nějakou lepší tvář třeba po změně stran, že by si hráči v kabině řekli, ty vole, jako nemůžeme prohrát druhý derby takhle v krátkém čase a takovým rozdílem před domácím publikem, ale jako byla to bída. Takže ten tým už je podle mě rezignovaný a můj tip byl před nějakýma 3 týdnama, že Ole skončí po zápase ze City před reprepauzou. To se nestalo, je to překvapivý, možná je to kvůli tomu, že není nějaká adekvátní náhrada, to je jako jediné moje vysvětlení, ale jako jinak asi žádný nějaký rozumný vysvětlení neexistuje, nevím proč by jinak zůstával. No, to som chcel práve položiť ďalšiu otázku, môžem to dať Markimu, takú doplňujúcu, že či si myslí, že s tým vyhadzovom Solskjaerom nejako, že sa to zabrzdilo práve kvôli tomu, že Antonio Conte šiel do Tottenhamu. Takže to asi nečakal nikto z nás práve po tých možno spackaných rokovaniach Tottenhamu v lete, že nedokázali sa dohodnúť. Tak či to vegenie možno trošku akože neprekvapilo, že Conte je v United. Pardon, Tottenhame. Vieš, akože popravde si to nemyslím, lebo aj naznačujú to posledné informácie, ale aj skôr práve by som narážal na... Sme tu vychovali tých Glazerovcov, tie veľké investície, ktoré boli doručené a Ole mu dali nový kontrakt. Ako keby ho mali už teraz vyhodiť. Veľmi podľa mňa si to aj my tak ľahko všetci fanúšikovia predstavujeme a ľahko môžeme debatovať Erik ten Hag a jednoducho Zinedine Zidane. Mali sme ešte nejaké... budeme. Hej, dostaneme sa isto k tomu. Mali sme aj ankety. Podľa mňa jasné je ľahké o tom hovoriť, keď sa akože prestalo dariť, ale ešte povedzme si, že do polky alebo konca septembra tu bola taká eufória aj z toho návratu Ronaldo. Zrazu prišiel október, prišiel žien, všetko sa to začalo kaziť, prišla zlá šnúra. Už po predminulej reprezentačnej prestávke sme dúfali, že naskočia na nejakú lepšiu vlnu, nestalo sa. A áno, ako si povedal aj tuto Martin, tak boli tu nejaké šumy, že tú reprezentávku, ktorá teraz bola, by malo vedenie využiť na to, aby ak chcú zachrániť sezónu. Len znova, povedal to aj Jamie Carragher, povedal to aj Brian Robson, ambasador klubu jednoducho. Teraz k tomu tí americké majiteľa aj hlavne Woodward pristupujú tak, že ak zoberieme do úvahy, že Woodward na konci tohto roka má skončiť, aj keď sa opäť začalo špekulovať, že možno ešte do jary by potiahol, ale podľa mňa Woodward už nechce byť tým CEO, viceprezidentom klubu, ktorý by bol ten, ktorý opäť vyhodil ďalšieho manažéra. A ak do toho započítame aj ten ohromný budget, ktorý Ole dostal, že je to pomaly
sumáku dostali jeho všetci predchodcovia dohromady a plus ten nový kontrakt aj potom s packanom európskom finále, pretože mal kontrakt do konca tejto sezóny, tak ako je taký srdcia, taká legenda, určite by mu na tom nezáležalo a určite by mu nevadilo, ak by sa k tomu vedenie počas tohto posledného leta postavilo tak, že ole, začne sa nová sezóna, tuto ti dávame super hráčom, máš tu Sanča, je tu Varane, tu Čerešnička na torte v podobe Ronalda, hraj a po novom roku sa pozrieme, sadneme si za okrúhly stôl, budeš tu mať určité bonusy, ak budeme v takejto pozícii, ale zatiaľ ten kontrakt ešte podržíme na základe tejto tvojej poslednej platnej sezóny sa rozhodne, či ti dáme 3-4-ročnú zmluvu. Nie, oni opäť spravili to, čo s Mourinhom, jednoducho bum, dali mu 3-ročný kontrakt, teraz tam má odstúpil nejakých možno 8-12 miliónov libier, jednoducho upliekli si na seba bič, ale nevnímal som to tak jednoducho proste ako možno média alebo čas publika počas týchto posledných 2-3 týždňov, že ho len tak vystredajú, ale áno, jedným očkom som stále viac a viac začal čekovať tie mená, ktoré sa objavovali v kulvároch, ale čo sa týkalo toho Conteho, ako aby som sa vrátil k tvojej odpovedi, lebo je veľmi ťažké sa na to nejak vyjadriť v krátkosti, tak práve Conteho mali mať na radare, ale neboli s ním stotožnení hlavne kvôli charakteru toho Conteha, pretože keď si ho vyprofilujeme, spomeňme si, ako to skončilo u Abramoviča. Vyhral titul v sezóne, kedy mu kúpili len Kanteho. V druhej sezóne síce titul neobhájil, ale dokázal vyhrať FA Cup práve po výhre nad United, ak si spomenieme. Potom išiel do Interu, no ale povedal sa tam kvôli tomu, že on chcel tedy Lukaku a chcel úplne iných profily útočníkov, ale vedenie Chelsea kúpilo Moratu, ktorého on veľmi nechcel a začali tam byť škriepky a jednoducho on je tá, nepoviem, že stará škola, ale je to ten vlastne veľký charakter trénera, ako bola Jose Mourinho, že ak sa mu niečo nepáči, on nebude ticho, on nebude ako možno Arteta alebo ako Solskjaer, že sú radi za tie pozície, kde sú, lebo možno za iných okolností by sa nikdy do takýchto kresiel, takýchto klubov nedostali, keby boli voľní iní manažéri. A práve preto Conte hrou možno tiež by to bolo niečo nové, že na troch stoperov možno by sa toho fanúšikovia báli, pričom keď ten Inter pozeral, vedeli hrať aj dobrý futbal na troch stoperov. Hráme ním aj teraz, videli sme proti Tottenhamu, že keď je riešenie a je taktika a sú na to hráči, tak ten futbal vie nejako vyzerať jednoducho. Lebo ja nechcem už narazať na ten kontext, že sme United, musíme hrať čo len 4-4-2, United 2, tak to sa ho zafedzio. Futbal sa vyvíja, ale proste Conte mi tam nesiel po tejto stránke, že Glazerovci veľmi dobre vedeli a na druhej strane Conte údajne mal veľký rešpekt pred tým skočiť do United, pretože videl, čo spravili s Mourinhom, videl, ako to tam je a jednoducho on potrebuje mať slovo. On je ako Guardiola. Ak by aj Guardiola nemal hlavné slovo v City, nikdy by tam netrénoval. A práve v Tottenhame sa malo toto stať, že mu to mal Levy prislúbiť a mal tam obdržať kontrakt v hodnote 290 000 libier týždenne, čo je absolútny masakér. Fakticky je najlepšie plateným členom týmu, ak potom ponome až Harry Kane. Takže to hovorí za všetko. Ja som zvedavý, ako sa to tam bude vyvíjať, ale nemyslím si, že by na to United nejako akože boli viazaní. A potvrdil to napríklad aj Fabrizio Romano. A takisto by som ešte vypichol meno Samuela Lukursta, ktorý píše pre Manchester Evening News. Na tej prestupovej scéne nie je možno taký presný, ako poviem príklad Romano alebo James Cooper z BBC Sport, ale na druhej strane Samuel Lugurst píše dlhé roky o United, je na každom jednom zápase, požretná časť jeho rodiny fandí proste Manchesteru, sú to domáci Mancuniani, takže má dosť dobre zákulisné informácie o Glazerovcoch, o finančných statusoch klubu, o tom, aké sú tam tie zákulisné veci, keď prišla pandémia, ako to Glazerovci riešili a práve on posledný týždeň priniesol správy z prostredia klubu, že United zvažujú Erika ten Haga, ale ten zas nechce prísť počas sezóny a jeho podmienkou je, aby s ním prišiel aj Edwin van der Sar. No a znova sme pri tom, pričom sme boli aj pri kontem, že už tí tréneri si dávajú veľký pozor, keď majú prísť do United, pretože vidia, že nebudú mať asi hlavné slovo a teraz povedzme si pravdu, ktorý futbalový tréner bude chce mať nad sebou Bankstra alebo marketéra v podobe Woodwarda alebo možno jeho nástupcu Richarda Arnolda, takže toto ja vnímam ako taký problém a preto som bol aj taký kľudnejší a nečakal som, že ho akože odvolajú, a keď potom po tej facke s Liverpoolom som myslel, že OK, ale ako povedal tuto Lukino, nechcem, aby proste teraz skočili po hocikom a iba preto, aby toho Solskjaera odvolali a najnovšie určite ste postreli a dodám mu sa, nechcem zakecavať, Brendan Rodgers, veľmi ma to prekvapilo, tiež o tom informoval aj Samuel Ogur správe teraz za všetkom tohto týždňa, čo má dosť, takže aha, kurník, keď už o tom píše Samuel, asi na tom niečo bude, že asi to naozaj v tom klube je. No a práve Erin De Haag, Luis Enrique a Brendan Rodgers majú byť absolútne na tom shortliste, pričom práve Brendan Rodgers je zvažovaný ako adeptom číslo 1 a
obával by som sa, bol by som veľmi sklamaný, ak by to muselo byť iba preto, že klub chce ostať v tých, pri tých britských manažéroch a neviem, no, lebo viete, to už je v Británii také, že britský manažér, musia hrať britskí reprezentanti, preto tí hráči stoja toľko, koľko stoja, preto stál Grealish toľko, preto stojí Maguire, toto, oni si to tak veľmi tam akože troška naceňujú tieto pozície, tieto kvality a vieme, ako to je, takže ja som naozaj zvedavý, ako to bude ďalej a ako som povedal, nechcem sa opakovať. Tieto zápasy rozhodnú a už iba dodám, Rodgers sa práve deň dnešného nahrávania podcastu mal vyjadriť, že vyslovene budem citovať, že zaprvé nechce ukázať disrespekt a hovoriť, že má byť manažerom nejakého klubu, v ktorom je veľmi dobrý manažer a hlavne veľmi dobrý človek, čím narazil na Oleho, a za druhé nechce komentovať niečo, čo je absolútna nepravda, takže asi toľko od Rodgersa. To som to práve teraz vyťahnul, pretože ja som to tiež včera čítal na Devil Page, respektíve už na United Way, že ste to vlastne vyťahovali z Manchester Evening News práve. Áno, áno. Toto, Luky, bez ohľadu na to, čo povedal dneska Rodgers, ja som to ešte nepostrehol, aké emócie to v tebe vyvoláva Brendan Rodgers, manažer Manchester United? Pretože ja som si tak nejako preskroloval komentáre na Facebooku práve pod United Way, tam bolo veľa, veľa negatívnych komentárov, boli tam komentáre typu, že musíme vyhrávať trofeje, Rodgers nikdy trofej nevyhral, potom tam boli komentáre, že preboha veď trénoval Liverpool, na druhú stranu, ako viem, iná doba, iné roky, ale Sir Matt Busby odohral dokopy ako futbalista 17 rokov za City a za Liverpool a vieme aj tak, že koho je legendou a podobne, že aké to vyvoláva v tebe emócie Brendan Rodgers, manažer United, prvá voľba? No, ja ho třeba vôbec nechci, ale že vôbec, ako, hele, ja ho respektuju, že je to výborný manažer, ale, a i s Leicesterem dělá skvělý věci, ale když jde na lámání chleba, tak on prostě selže a já mu prostě vůbec nevěřím. To i s tím Leicesterem, hele, to, co dělá s Leicesterem, je výborný. Ale zase, předminulý rok i minulý rok to vždycky na konci podělal a do té Ligy mistrů se nakonec nedostal. A já neříkám, že to je jeho chyba nebo že je špatný. On je výborný trenér, famózní, co se týče koncepční práce, dlouhodobý práce a tak dále. Tak mě fakt baví. Podělal a... i titul s Liverpoolem, mám to doplním. Jo, ale já ho prostě nechci do United, kde já chci vyhrávat titul. Já nechci být 8 let v kuse druhej a hrát dobrý fotbal. Takže... Na druhou stranu, keby si sa odosobnil, že jedna sa o United, tak nebol by práve Rodgers jedno z tých mien, ktoré by si odporúčal ostatným klubom? Lebo keď sa pozrieš na aktuálny shortlist manažérov, tak máme Zidana, máme Ten Haga a nie práve ten Rodgers tým tretím menom, ktoré by si odporúčal iným klubom, keby jo, sa jedná o United? Jo, tretím menom určite, jo. Jakože tretím menom, jo. Ale ne, no ani není tretím, ja bych radšej chtiel Enriqueho, než do... Rodgersa. Hele, já bych ho doporučil třeba Tottenhamu. Bych ho doporučil Arsenálu. Nic proti, vím, že zase lidi budou psát v komentářích, že to je proti, ale jakože tam máš jasně vidět, že ty ambice jsou na nějaký jiný úrovni. Doporučil bych ho Leicesteru. Ale určitě bych ho... Hele, řeknu to takhle. Já chci, aby United byli na stejný úrovni, jako je City, Chelsea, Liverpool. Nedovedu si představit, že do tohohle týmu by šel trénovat Rodgers momentálně. To je za mě úplně jakože nereálný totálně. A proto... aj keď sa pozrieme na tú robotu, ktorú odvádza v Leicestri, síce aktuálne Leicester 12. mužstvo, ale nemyslíš si, že práve ten ďalší krok má byť krok do nejakého veľkoklubu? Jako pro ně jo, ale otázka je, jestli ho ten veľkoklub bude chtít. Proč by ho chtěl ten veľkoklub? Hele, kdyby teďka dvakrát v řadě dal tu Ligu mistrů s Leicesterem, tak neřeknu ani popel. A řeknu, hele jo, posunu se a berem ho, ale on prostě vždycky, když je na ní tlak, tak selže. Selhal s Liverpoolem a selhal teďka i s Leicesterem. A já vím, že s Liverpoolem se neočekával titul a s Leicesterem se neočekávala Liga mistrů. Ale on prostě celý rok a dvakrát měl fakt brutální náskok, jakože obrovský, že bylo až jakože ani nikdo nepočítal, že by skončil mimo top 4. A stejně to dvakrát prostě dojebal. Takže já ho prostě za žádnou cenu nechci, fakt jako takhle, kdyby si měl vybrat Solskjaer versus Rodgers, určitě chci radši Rodgersa, jo. Ale za mě radši, ať Rodgers dojede sezónu, teda Solskjaera radši, ať dojede sezónu, nebo ať je tady nějaký manažer, který bude přechodnej, ale přechodnej bez šance, aby dostal dlouhodobou smlouvu. Prostě pokud vyhraje titul, ať ji dostane. Ale prostě bez šance, že ne, že se vyhrajou tři zápasy a dostane novou smlouvu, stejně jako to měl Solskjaer. Prostě přechodnej manažer, bez šance. No, ne bez šance, protože samozřejmě, když vyhraje Ligu mistrů nebo Ligu OK, neřeknu ani slovo, ale jestli skončí třetí nebo i druhý, tak prostě bez šance, aby dostal to místo, protože já vím přesně, jak to funguje, tam je euforie, vyhraje se 12 zápasů a pak to zase bude tragický.
Takže a potom ať na konci si vezmeme někoho, kdo teda, ať už to je ten Hák, nebo Zidane, nebo se uvolní během sezóny někdo další, můžeme už s tím pracovat. No a já upřímně radši, ať Solskjær dojede sezónu, než aby přišel někdo jenom, aby jsme ho vyhodili a dávalo to smysl. No, prostě chci dlouhodobý řešení a ne, aby jsme teďka narychlo jako tam někoho hrabali a nikoho nemáme. Odmítne to ten Hák, že chce po sezóně, odmítne to Zidane a koho budem potom brát. Tam prostě budem narychlo někoho tahat a přijde Lampard ještě. Steve Bruce, legenda. Zkusíme to s dalšou legendou. Nevíš, no ne, to asi přijde Giggs. No. Steve Bruce, hovorím. No, práve preto to říkam, bohužiaľ. Ja len doplním, že vyťahnem opäť anketu z Manchester Evening News, tak najpopulárnejšia bola možnosť angažovať Ten Haga, druhá možnosť bola angažovať Zidana a následné delené tretie miesto bolo nechať Solskjaera, respektíve angažovať Rodgersa, nejakých 13% fanúšikov, ak sa nemýlim. Martin, teraz dám slovo tebe. Aké emócie to v tebe vyvoláva Brendan Rodgers, manažerom Manchester United? Já celkově asi v Rodgersovi nevidím manažera pro velký klub. Já si myslím, že on je velmi dobrý manažer a z jeho pohledu asi dává smysl se posunout, ale současný Manchester United si myslím, že je velký soustup pro úplně každého trenéra. Já asi nemám právě nikoho, koho bych ti řekl teď, že bych ho chtěl do United. Mám jenom tři jména, ale ty jsou nereálná. Klopp, Guardiola a Nagelsmann. Tak tihleti si myslím, že by se současným týmem dokázali něco vykouzlit, ale nebo ho aspoň nějak jako nasměrovat tou správnou cestou. Jinak nevím, nechci Zidana, to jako říkám rovnou, že to je pro mě jako možná horší volba jak Rodgers. A jako okay, ten možná to nějako rozvinul, nebo právě tam možná tam směrovala nějaká další. Že můžeš to nějak rozvinout toho Zidana, určitě. Že proč ne? Jo, já si myslím, že jeho jméno je trošku přehypovaný s tím, co vlastně dokázal v Realu Madrid a on tam dokázal fantastické věci. Já mu jako neodepírám to, že umí jako s hráčama komunikovat, že je super v kabině, ale když jsem se koukal kdysi na ten Real Madrid, tak oni jako třeba v lize nebyli zas tak dobří a bylo to kvůli tomu, že ty zápasy nebyly tak asi důležitý možná pro ty hráče, ale on prostě v podstatě už zdědil tým po Ancelottim, který byl nějak připravený, nemusel do toho přivádět žádné nové hráče. Mu stačilo, aby k hráčům v kabině, aspoň tak to jako vidím já, nějak rozumně promluvil a pak ta jejich kvalita už se na hřišti postarala o svý. Měl tam Ronalda, měl tam vynikající zálohu, měl tam prostě super obranu, měl tam všechno a ten tým fungoval. Nefungoval tak skvěle v lize, nefungoval tak skvěle proti těm menším soupeřům, ale v té lize mistrů proti velkým týmům, jo, bylo to super. Ale zase, když ten zápas se nevyvíjel nějak dobře, tak já jsem třeba neviděl o něj, že by změnil nějak výrazně rozestavení, nebo že by tam v 60. minutě dal hráče, většinou čekal prostě strašně dlouho. A pokud by přišel do United, tak dobrý, já si myslím, že klidně je reálný, že by měl nějaký okamžitý efekt, že by klidně by možná vyhrál i Ligu mistrů, ale myslím si, že ten tým by to nějak jako z dlouhodobého hlediska neposunul. Jasně, jakože Liga mistrů vítězství bylo by to super, bylo by super vyhrát ligu, cokoliv, ale pro současný tým, kde je tolik hráčů, tak nemyslím si, že Zidane je hráč, že Zidane je trenér, který zvládá rotaci, navíc nezná Premier League a v tomhle směru třeba bych více věřil tomu Rodgersovi. Možná jsem vůči Zidanovi zaujatý trošku, ale jako tak to na mě asi působí. Já ho jako respektuji jako člověka do kabiny, jako člověka, co umí komunikovat s hráči, ale ne úplně jako nějakého taktického mistra, což si myslím, že teď zrovna současný tým United potřebuje. A máš potom nějaké takého svojho favorita, protože ty jsi se už vyjadril, že Solskjaerovi neveríš, tak musíš asi mať aspoň nějaké také, že jedno riešenie, s kterým si takže najviac spokojný. Hele, nemám. Jako, já bych chtěl toho Nagelsmanna, Guardiola nebo Kloppa, klidně všechny tři zaraz. Ale jako, nemám asi nikoho takového. Jako, mně se třeba líbí ten Hák jenom kvůli tomu, že dělá s Ajaxem dobré věci, ale zase je to prostě pro něj velikánský skok. A z těch ostatních manažerů, nevím, jako teď se mluví o tom Enriquem, nad tím jsem se popravdě ještě nějak více nezamýšlel a asi by to možná dávalo smysl, protože je to mladý, progresivní trenér. Ale jako, že bych měl v hlavě nějaký jméno, který bych ti řekl, to asi ne. Donedávna bych řekl, že jsem měl Pochettina, ale jeho práce v PSG že v podstatě s podobně hvězdným kádrem na mě jako taky nedělá nejlepší dojem. Ten tým prostě taky nějak neví, co má hrát a jenom to prostě uhrávají svou kvalitou. Nevím, nemám teď nějaký takový jméno.
Luky, ty tam někoho máš? Nějaký shortlist tvoj? Tak můj favorit je furt Zidane, i když tady padly jako dobrý argumenty. Hlavně s tou rotací, jako to je určitě pravda. Oblíbenci určitě. Na druhou stranu já jsem zase přesvědčený o tom, že ten kádr je skoro hotovej. A to by Zidanovi mohlo sedět. On by tady nebyl od toho, aby to budoval, ale ten kádr je prakticky hotovej. A to si myslím, že by mohlo sedět. Na druhou stranu je pravda, že prostě v Premier League nikdy nebyl. A mohl by být problém prostě s tou rotací, no, protože my máme hrozně moc hráčů primárně směrem dopředu. A tam prostě je nutný ty hráče rotovat. Mm-hmm. Dodám, že nemáme Krosa, Kasemira a Modriča těž. Obľúbenú trojicu Zidane. Jo, nemáme, ale máme Bruna, Van de Beeka a někoho třetího, kdo by přišel. S tím, že Van de Beek by normálně jako za normálních okolností pod kýmkoliv jiným hrál v základu, podle mě. Mm-hmm. Takže jsi stále, že tým Zidane prostě. Asi jo, jakože asi jo, a částečně v tom hraje i roli ten vztah prostě s tím Ronaldem, no, já tak nějak i chci z Ronalda prostě vymačkat co nejvíc, že jak dlouho tady bude, maximálně 4-5 let, že jo, díl tady nebude. To už možná je prehnal. Já si mám prdel. Ale ono jako ve finále, tak se ani nedivu, kdyby tady hrál ve 40 a furt sypal góly. Ale dejme tomu, jako, že jo, ty dva v nějakém realistickém, trošku možná přehnané, maximálně 3 roky, A teď je podle mě ta šance, jakoby ví, že vyroste tam vedle něho právě Rashford, Greenwood, což je podle mě třeba ten náš nejlepší útok, že Rashford, Greenwood, Ronaldo. A pod nima Bruno a ten tým je reálný, ten tým jako není horší než ten Real Madrid, který on trénoval. Tak ta ofenzíva, bych byl přesný, ne tým, ofenzíva. Mm-hmm. Jo, a ta záloha ve složení Bruno, Van de Beek, a nějaký nový defenzivní záložník, to je taky brutální síla. A potom se bavíme o tom ještě stoperovi, ale vím si, že máš tam Van Bissaka, Varane, nějaký stoper a vlevo, ať už Lukáš, když se mu zvedne forma, když ne, tak za mě to je výborný, takže ten tým je fakt brutálně silný. A za mě se správným manažerem, což by Zidane mohl být, tak tam je reálný prostě, aby měl fakt jako velký úspěchy, no. Takže, ale přesvědčení o tom úplně nejsi, to je zjistné. Nejsem o tom úplně 100% přesvědčený, ale je to za mě jako nejlepší varianta, kterou si myslím, že je k dispozici. To je asi jako tak, já si nemyslím, že někdo lepší, a on je to složitý, jako o kom jako být víc jako přesvědčený, jako no víš, hele, nebýt Tuchelovo práce teďka v Chelsea a byl teďka Tuchel volnej, tak určitě je Zidane před ním. Samozřejmě to co dokázal teďka Tuchel v Chelsea, je obdivuhodný a kvůli tomu se tak vyšvih, ale on nesmí zapomínat, že ho vyhodili v půlce sezóny z Paříže, že jo. A z Dortmundu těž. A z Dortmundu taky, jo, takže jako já bych na tyhle věci jaky nezapomínal. Takže ono prostě, víš, máš tady trenéry, který jako uspějou všude, což třeba jako je za mě Klopp, Guardiola. Mm-hmm. Ale pak už tady nemáš nikoho, u koho to máš zaručený, no, takže já prostě, Zidane je pro mě asi ta nejlepší možnost, kterou by se mohli mít, ale souhlasím s tím, co Marťa říkal, no. Rotace, výkony proti slabším soupeřům a ta hra by nebyla nejvíc koukatelná. A to určitě ze zápasu Reálu, mě ty zápasy moc nebavily pod ním, ale vyhrávalo se, no. A bylo to proti silný Barceloně prostě, jo. A takže tak, já osobně, abych to jenom zakončil, tak já jsem tým Zidane, no. Ale nejsem ani jenom nejsem proti Ten Hagovi, jenom na začátek, že jasne. On mi taky přijde hodně jako zajímavá možnost, ale nikdo další, možná ještě ten Enrique, tam je to otazník, ale nikdo další už bych asi nikoho jiného nechtěl. Marky, máš ty nějakého takého svého favorita, respektive, ak nemáš nějakého favorita, tak možno nějako rozanalizovat ty možnosti, Zidane, Ten Hag, který se rieši, respektive aj ten Enrique. Jasné, já jsem vás tu velmi pozorně počúval a já vím, proč jste Lukino, aby došel Zidane, lebo on nechce, aby odišel Pogba, on to tu len zahmlil. Tak toto je, je to logo aj tento Praža, vymýšľa, špekulantos. Ne, Luky už povedal, že by Pogbovi nedal kontrakt, už sa zmenil, minule mi to povedal. To nemyslíš vážne. Je to tak, Ja mňa to snaštval.
Jasné, hej, však to nie si jediný, ktorý zmenil názor samozrejme, ale boli také šumy, že keby prišiel Zidane, tak je tu ten Ronaldo, je tu Varane, možno by oživil Pogbu, ktorý by zostal, možno, že by sme nakoniec museli ešte Monaku platiť 10 miliónov eur za to, že Anthony Martial vyhral zlatú loptu, prepáčte, prehnal som. Ale nejako, že... Prišiel by Mbappé. Ja vám poviem takto, ja som sa do tohto nechcel obúvať, ani sme sa v našich podcastoch až takto na takéto poviem špekulácie nedostali, jednoducho je tam nejaký manažer, my stojíme za klubom, United musí vyhrávať, či tam bude Solskjaer, nebude, jednoducho nechcel som toto otvárať, až keď teraz posledné dva týždne sa takto diali, tak robili kolegovia podcasty, pozdravím Vika a Mora. No ale jednoducho, skôr sme debatovali v takom, že kto akože by, kto je spomínaný, ale nešli sme do toho, že kto by už mal toho Oleo nahradiť. A keď tam bol ten Conte voľný, čo bol pre mňa opäť manažer, ako Luky hovorí, že sú manažeri, ktorí dokážu vyhrať, tak pre mňa Conte ten manažer je. Nemám možno futbal, ktorý by som chcel, aby United tak ním hrali, ale to som mal aj pri Mourinhovi a predsa som bol niekedy v užitej časti Joseho času v United rád, že prišiel on, lebo mal iné prednosti. A takto som vnímal aj toho Conteho, ale Zidana so všetkosťou oči nemu, ja ho milujem, vyrastal som na ňom ako malý chlapec, proste veď bolo to obdobie, kedy ja som jeho celú kariéru mal tu možnosť sledovať a som za to veľmi rád, ale poznám veľa chalanov Madrida, pozdravujem Mareka Vargu z Hala Madrid.sk, veľa som o tomto aj debatoval s inými kamošmi, ktorí fandia a tam veľa ľudí troška zabúda na to, že Carlo Ancelotti zanechal v Reále veľmi dobrú hernú stopu, pod jeho vedením vyhrali Copa del Rey, Ligu majstrov, svetový UEFA Super Cup, aj majstrovstvá sveta klubov. A potom, keď Ancelotti odišiel, tak prišiel Benitez v lete 2015, ale ten tým absolútne nevedel koučovať a po 25 zápasoch ho v januári 2016, v lednu 2016 vyhodili a nahradili ho trénerom z rezervy, ktorý tam mal už veľmi dobre, poznal celý ten klub a to bol práve Zidane a ja ho absolútne cením, to čo dokázal potom s Reálom, že s nimi vyhral 3x Ligu majstrov, dokázal vyhrať aj La Ligu, Supercopu de España, OK, ale bol to absolútne, ako povie sa, prdel na šerbe, že poznal ten klub, bol to presne ten romantizmus, ktorý by sme my čakali teraz od Oleho, že poznal, ale hlavne ako presne hovoríte, že on tu má nejaký káder v United, keby prišiel, ale takisto za ďalšie, nemá skúsenosť s tou anglickou ligou, je to absolútne to najvyššie, to najťažšie, čo môže. Nie, že by to nemohol dokázať, ale údajne nerozpráva anglicky tak aktívne, ako práve rozpráva španielsky, keďže v tom Španielsku dlhodobo žil, pôsobil v tej Akadémii Madridu a naozaj to bola, povedal by som až súhra tých vie, že stal sa tým trénerom Reálu, mal tam absolútne famóznych hráčov v najlepších rokoch, či to bol Kroos, či je to Modrič, či to bol aj Ronaldo s Karimom Benzemom, jednoducho mal tam toho Béla, ktorého sem tam vedel nejako využívať viac ako jeho predchodcovia, potom aj on nakoniec samozrejme Béla skončil na tej lavičke, ale čo chcem tým povedať, aj teraz keď sa vrátil naposledy, keď si ho Pérez vyprosil, tak inak ešte podotknem, prečo odišiel z Reálu a potom sa vrátil. No preto, lebo on povedal, že Ronaldo si chce ponechať a nech predá Pérez Béla, lenže Pérez bol v konflikte s Mendesom a s Ronaldom, čo sa potvrdilo prednedávno v tých nahrávkach, ktoré utekli von, určite ste postrehli. Čím sa opäť potvrdilo, že aj Zidane opäť tréner, ktorý jednoducho chce mať hlavné slovo bez Orlandu, či je to Pérez a to isté ako Conte. Takže ja ho dávam do tejto kategórie ako Conte alebo tí v súčasnosti super top manažéri, ale nesedí mi to proste do United. A keď už mám o tomto, poviem to tak, že polemizovať, konšpirovať, tak je to pre mňa také, že radšej by som šiel potom Contem, ale ten je už takisto minulosť, ale hlavne Zidane podľa informácií Di Marcia alebo aj Romana nemal byť ani v kontakte s United, keďže sa už jeho agenti predčasom vyjadrili a to bolo ešte predtým, než sa Ole dostal do takýchto, poviem to, sračiek, že jednoducho Zidane si chce celú túto sezónu oddychnúť a hlavne nechce preberať tým počas aktuálnej sezóny, takže tým asi túto našu debatku o tomto asi uzatvorím, keďže nie je aktuálny a neviem si predstaviť, že by sme teraz Oleho vyhodili po prehre s Arsenalom z Chelsea a má prísť práve Zidane a práve bude to on, kto má ten klub pozvinúť. To by nefungovalo jednoducho ani s Erikom ten Hagom, ktorý je fantastický moderný tréner. Ak teda mám povedať, bol by to práve asi ten Erik ten Hag, ktorý opäť to dokazuje v tejto sezóne, je to perspektívny tréner. Určite by to nebolo také niečo, že príde a hneď vyhrá titul, ale je to tréner, ktorý keby priviedol so sebou celý ten svoj trénerský kolektív a napríklad odišiel by ten Woodward budúci rok a nahradil by ho Edwin van der Sar, tak tedy by som naozaj začal veriť, že aha, tí business bankstri sú konečne niečo akože projektovať. Chcel som tomu šťastie vedieť aj po príchode Solskjaera, ale opäť mi Woodward aj určité veci ukázali, že vidíme to, že je to lepšie, ten background toho klubu, keďže Ole má ten support, má to slovo toho vedenia, dostal tie peniaze, dostal tých hráčov, ale zasa ukazuje, že nemá tie trenerské kvality, ako mal Mourinho a musím povedať, že určite aj Van Gaal. Takže porovnám to iba teraz
tento týždeň som dal na náš Facebook a Instagram taký príspevok. Našiel som na skrinke staré nálepky Devil Page, kde bol David Moyes a tedy sme to potlačali tým, že in Moyes we trust. A aj som počas tejto repre prestávky, kedy som si dal naozaj detox od futbalu, robili sme sledovačku v Bratislave, v Starom meste proti Manchester City, zlá atmosféra, ale dobré debaty, dobrá stranda, o to viac piv sa vypilo, aby to nebolelo, takže potom sme si dobre pokecali, ale ako som odišiel po sledovačke znechutený po tom derby zo City, som nesledoval futbal, aj slovenskú repre som vypustil, keďže som to nemusel riešiť pracovne a zamýšľal som sa aj nad takýmito vecami, keď som tú nálepku objavil s tým Moyesom, že pozrime sa na to, čo robí Moyes v tom West Ham, kde má proste voľné ruky, môže pracovať. A teraz nechcem hovoriť, že aha, on by nás zachránil, ale jednoducho nie je to furt o tom manažerovi, je to aj o tom vedení a jednoducho mne tam už toto celkovo chýba. A konečne, keď je takýto pôrok, kedy vidíme, že to vedenie tie peniaze dalo aj pod tlaku protestov od fanúšikov, tak to zase nefunguje s manažerom a neviem, no pre mňa radšej Conte ako Zidane a teraz keď si mám vyberať, že Zidane a Rodgers, to je pre mňa akože nesedí mi ani jeden, aj keď každý má svoje kvality, neviem si to predstaviť, ale zase poviem tak, kto by povedal pred nejakými 5-6 rokmi, že príde Mourinho, tiež by to nikto nepovedal, takže, takže toto. Môžem ešte povedať iba na záver, mám tu takú štatistiku, ktorú som si pripravil k dnešnému podcastu a to je vlastne porovnanie štatistik, či už neaktuálneho Conteho, Zidana, Rodgersa a Ten Haga. Akože je to v rozmedzi zápasov od 212 do 279. Samozrejme porovnávame tu Ajax Amsterdam v holandskej lige s Rodgersom v Premier League a Zidaninom, ktoré posledné otrenované mal s Realom Madrid, ale najvyššie vlastne win ratio, alebo teda najväčšiu víťaznú percentuálnu úspešnosť má práve Zidane 67,8% a potom nasleduje Conte 67,7%. Fakticky to isté ako Zidane, takže oni z posledných v priemere 190 až 270 zápasov majú absolútne totožné víťaznú úspešnosť. Ten Hag má 65,6 a Brendan Rodgers 47,8. A keď to dám na trofeje, Conte za posledné obdobie, ktoré trénoval 9 trofejí, Zidane 11, Rodgers 9 a Erling Ten Hag 5. Ale samozrejme bereme do úvahy, aké kluby trénovali, kde pôsobili, takže určite ten Zidane je top tréner, ale neviem si ho tam predstaviť, nesedel mi to. Ak by tam chcel, ale povedzme si pravdu, ak to teraz Solskjaer poserie a poznáme to vedenie, ako spoza chrbta Fanchala rokovali s Mourinhom a potom ako podpálili Mourinha, tak vôbec by som sa nečudoval, keby podhodili Oleho proste ako že ty za to všetko môžeš, lebo aj tak vždy bude za to zodpovedný nakoniec iba manažer a spravia to, že kvôli Pogbovi, ktorého si chcú udržať, z ktorého chcú pomaly urobiť najlepšieho plateného hráča klubu Raiola a to neviem, ako to bude vyzerať teraz, keď Ronalda sme preplatili, takže vôbec by som sa nečudoval, keby urobili taký záver, že na Vianoce to bude Zidane, kvôli tomu, že je tu Varane, že je tu Ronaldo, že je tu Pogba, že je tu Martial a vieme, že aj Martial aj Pogba sú veľmi obľúbení u Glazerovcov, takže keď sa pozrieme na tieto indície bez sympatie voči týmto trénerom, ten Zidane vyzerá teraz po zabratí Conteho určite veľmi reálne. Aj bez ohľadu na tie špekulácie. Ja si to práve tiež myslím, že Zidane je taká najrealistickejšia voľba a že ten Hag navyše ešte ani údajne ten Ajax ani nechce opustiť. Samozrejme ďalšia vec je tá, že otázne by bolo, ako by sa zachoval, keby tá ponuka bola reálne na stole. Presne. Jedna vec je povedať teraz, že nemám záujem, tak čo iné má povedať? Otázka, príde ponuka na stôl od United. Vezmeš to, nevezmeš to? To je presne to je taký istý narratív ako napríklad s tým Contem a Tottenhamom, ktorí ho lákali už počas leta, hej, potom nakoniec dobrali Santa z Wolverhamptonu, podľa mňa už on sám mal dostať v tom Tottenhamu viac času, podľa mňa opäť Levy ukázal, aký je a preto Levy mu nebudem veriť ani pri Contem, keď proste, lebo či už to bol Mourinho, či už to bol teraz Santo, mohol tam ich viac podporiť, ani viac priestoru, takže ja to vidím krátko. Ale čo presvedčilo Conteho? No, ako som už spomenul, 290 000 liber týždeň, absolútne šialené jednoducho. A čo sa týka Zidana, aj Ten Haga spomenul som, aj vy ste spomenuli, Ten Hag nechce počas sezóny odísť Ajaxu, čo úplne chápem, má tu podmienku toho Edwina van der Sara, čo je absolútny romantický sen fanúšikov United. Mokré slipy. No a potom je tu Zidane, ktorý zase povedal, že počas sezóny to nespraví, takže a to je teraz môžeme polemizovať, aká to bude tá dejová línia. Preplatia Zidana, budú mu slúbiť, že uplatia toho Pogbu, uštrikujú to tak, že bude Zidana kontaktovať telefonicky Pogba, bude ho Varane a Ronaldo a viete, že pôjdu touto cestou, alebo Zidane povie, že nie počas sezóny a tak skočia po Rodgersovi, čím sa zás niekde unahlíme. Neviem, sám som zvedavý, je toto pre mňa taký nekonečný druh reči vysloveného kolotoča posledný mesiac a
Zopakujem to už tretíkrát, budeme múdrejší po nasledujúcich 5 zápasoch. 3 zápasy hráme vonku, potom hráme s Arsenalom, ďalej tam je Crystal Palace, The Eagles, veľmi nepríjemný londýnsky celok, takže po ďalších 5 zápasoch, čo budú pre Oleho... Myslíte, že to bude až 5 zápasov ďalších, ktoré dostane Solskjaer? Tak je to, teraz hráme 3-krát vonku, môže pokašľať tú Ligu majstrov, že by sme náhodou prehrali vo Villareale, čím by sa opakoval, čím by sa opakovala minulosť z poslednej sezóny, teda minulej, kedy sme vlastne boli závislí na tom, aby sme nepokazili posledný zápas, keďže tam sme to prefušovali s Basaksehirom, ak si spomínate, aj v Lipsku. A jednoducho, takisto, ak by to teraz pokazili, a nebude to jednoduché, keďže opäť, čo sa stalo, a to doplním, lebo dnes sme to ešte nespomenuli, začala reprezentačná prestávka a Ole si zobral týždeň dovolenku. Tým, ktorých nedáva šancu a nie sú rozohratí a nevedia, čo majú hrať, tých poslal na dovolenky. Podotýkam, že taký Rashford a Greenwood trénovali individuálne s U19 a U23, keďže Carrington je Ačko tento týždeň nebolo. Kto chcel, si prišiel zatrénovať, zasvičiť veľné, však ten komplex je tam pre tých hráčov, ale jednoducho nemá tam trénerov, s kým by trénovali, takže Ačkari trénovali s rezervou vo vlastnom záujme, čo hovorí oveľa. No ale zas počul som aj špekulácie, že Ole to urobil preto, lebo vyšiel nový Sega Football Manager a že išiel nejaké taktiky nazberať do Norska, takže samozrejme, chcel som to troška odľahčiť, ale presne, že a čo mám teraz čakať jednoducho? Je po repre prestávke, týždeň nikto nebol v Carringtone, začiatkom tohto týždňa sa stretli, reprezentanti to mali ťažké, som rád, že Rashford netestoval, veľa z nich ani nehralo kvôli zraneniam. OK, Harry sa stal najlepšie gólovým stoperom v histórii Albionu, gratulujem, ale teraz zase urobí 2 góly a zabudne sa, čo urobil, takže naozaj, ja som v takom fáze, ako keď pozeráte obľúbený seriál na Netflixe a jednoducho tešíte sa na to, čo bude ďalej. A už som tak nad vecou, že fakt, akože po Liverpoolu a derby som bol, že znechutený, mrzutý tým, čo som videl, tou predvedenou hrou, že ako povedal dobre Maťo, miestami sme si aj v pube s chalami hovorili, že bohave, tí hráči ho chcú podpáliť. Takže nechcem mať žiadne očakávania, nech mám na tom voľný priebeh, aby som sa vrátil aj tým trénerom a som zvedavý, ale treba brať do úvahy to, že Woodward bude končiť. Ole ho veľmi podporili finančne, fakt či do kádru, alebo aj do toho jeho kontraktu a verím, že to musí byť pre klub veľmi, veľmi, veľmi náročné a je to posledná, úplne posledná šanca, ktorú Ole má, aby v týchto zápasoch ukázal, že nie, že na to má, ale že si ešte zaslúži ten čas aspoň do konca sezóny. Ja len doplním, že za seba rozprávam, ja sa na tú ďalšiu éru, ktorá pre mňa príde veľmi skoro taktiež, čiže myslím, že Solskjaer pôjde preč, prakticky vôbec neteším, pretože Martin vymenoval nejaké body, ktoré hovoria proti Zidanovi, ja sa s nimi úplne stotožňujem, boli tu nejaké body povedané proti Rodgersovi, tiež sa s nimi stotožňujem, ďalej proti Ten Hagovi, ďalšie body, takže ja z nového manažéra, keď sa reálne pozrieme na tie možnosti, asi nejako hotový nebudem a už budem taký asi skôr skeptický a to som sa práve vždycky tešil, keď prišiel niekto nový, keď prišiel Mourinho a tak ďalej, takže ja sa na túto éru vôbec neteším. Takže každá možnosť má, by som povedal, veľké mínusy, že u každého tam nájdeme niečo a našli by sme to podľa mňa aj u Conteho, ako už bolo tiež povedané, ale tak uvidíme, snaď nás čakajú dobré časy. Prejdime ale aj trošku aj na hráčov, aby sme to aspoň tak v rýchlosti prebehli, tých najdiskutovanejších. Nechcem sa nejako, nerád sa vrácam nejako akože tým nejakým strateným dávnym témam, ale nedá mi to, prepáčte, proste Ronaldo Mania nás všetkých uchvátila. Martin, dávam slovo tebe, čo hovoríš na to, v akej forme je aktuálne Ronaldo, prekvapuje ťa to, že je stále asi na svým najlepším hráčom spolu s De Gea v tejto sezóne. A ešte taká, možno taká krátka doplňujúca otázka, fakt skrátenie iba, aké boli tvoje emócie, keď Ronaldo bolo potvrdené, že ide do United. To ma tak zaujíma. Tak jo, tak to skúsim nejak skrátiť. Ja som vlastne byl rád, že Ronaldo šel do United. Jakože predtým, jak sa o tom chvíľu třeba šuškalo, tak som si říkal, že proč by chodil do United, že ti tam strašne moc hráčov v útoku, ale reálne když jsem viděl ho v tom dresu United, tak to bylo takový prostě návrat do dětských let, že když jsem začal fandit United, tak tam ještě nebyl, ale pak tam přišel a byl mým nejoblíbenějším hráčem. Je to v podstatě jediný hráč, kterýho mám 2 dresy doma. Takže jako z tohohle pohledu to byl takový můj návrat prostě do té úspěšné éry, aspoň myšlenkově. Takže za to jsem byl rád, ale jako celkově, že tam je těch hráčů moc, tak to jako mě mrzelo, ale říkal jsem si OK, tak jako když už tam je, tak aspoň tomu týmu pomůže a pomohl. Neříkám, nebo neřekl bych, že mě překvapilo, že ty góly dává.
On je prostě hráč, který ať bude hrát kdykoliv, tak ty góly dávat bude. Teď hraje na pozici, která v podstatě k tomu vybízí, v tom proměňování šancí je jeden z nejlepších na světě. Tak nepřekvapilo mě to, možná mě překvapilo, jak až moc jsme na něm závislí a jak moc zoufalá je vlastně ta jeho podpora. Luky, ty si známy, takýto Ronaldofil, povedal by som, prekvapuje ťa Ronaldo v tomto veku, lebo ja sa tak priznám, aby som sa ja vyjadril k tomu, že ja som taký vždycky trošku Ronaldo skeptik a ja som popravde nečakal, že Ronaldo v 30, koľko má, 5, 6 rokov, že bude toto predvádzať v Premier League. Fakt som to nečakal a pre mňa je to obrovské prekvapenie. Už len ten návrat, 2 góly, potom tá Liga majstrov, čo on tam vystraja, to je niečo neuveriteľné. Jako já jsem počítal s tím, že bude ty góly dávat. Jako nic se nasvědčovalo tomu, že je nebude dávat, protože byl v Juventusu, který má podle mě mnohonásobně horší kádr a ty góly tam sypal. Jako, a s kreativní podporou takovou, že mu tam míče servíroval Bernardesky a Danilo. Jo, a stejně tam prostě dával góly, takže jsem si říkal, hele, v momentě, když má v týmu Bruna za sebou, jsou tam šikovní kluci na křídlech, přišel i ten Sancho, který měl hodně asistencí, tak jako očekával jsem, že bude dávat góly a on mě jako nějak nepřekvapil tím, že ty jako góly dává, ale hlavně on jako nejenom, že by dával ty góly, ale hlavně ty góly jsou jako totálně jako rozhodující, no. To je, to možná ne, že mě, to mě asi příjemně překvapilo, že já jsem čekal, že ty góly bude dávat, ale nečekal jsem, že zapne prostě v ten vždycky nejvíc důležitý moment, že v ten moment, kdy ten tým to nejvíc potřebuje. Takže v ten moment on je tam prostě ten, kdo dá gol. Tak to mě asi příjemně překvapilo, ale je to jenom taký lehký překvapení. Jinak já jsem očekával, že ty góly dávat bude a podle mě v tom bude pokračovat jak tuhle, tak minimálně i tu příští sezónu. Marke, ty jsi se v úvodě vyjadřil, jsem si to aj zapísal, že Ronaldo návrat si želal do nějaké 31. Ronaldo je už 4-5 rokov starší, že ty už si z toho nebol taký nadšený, predsa len si z nás akože najstarší, ten ťa nechcem nejako uraziť ani nič, ale že pre teba to už taká, nebola taká, taký ten návrat do tých takých, poviem to, detských čias, že návrat Ronalda. To hej, no, jasné, ako ja som vždy fandil, ale pre mňa bol vždy ostal ten red CR7, už potom v Madride, keď som ho sledoval, aj som Madrid sledoval neraz kvôli nemu, hlavne Ligy majstrov alebo El Clasica proti Atletiku Madrid a tieto top šlágre, ale tam už zostal taký veľmi sebapyšný, samozrejme mal prečo, však je to Golden Boy, absolút legend, ale ja z toho kontextu, že tam sa vystrieľal, už bol aj v tom Juventuse, kde nás fakticky porazil, vedel sa tam vystatusovať svojimi kachličkami na bruchu. Ja som ho zažil na Old Trafford, keď nás zarezal z Realu Madrid, keď na Kaki 2013, bol som na Old Trafford pred minulú sezónu, keď hral Juventus s Dybalom, tam urobili golovku, prehrali sme 1-0, potom sme cestovali autom 1200 km do Skopie na super pohár z Realu Madrid, kde opäť Ronaldo robil bordel, takže už proste moja romantika tam bola vytriezvená a nemal som k nemu žiadnu, ako by som povedal, takú citovú väzbu, skôr nostalgia a veľká úcta, ale proste mrzelo ma, že to najlepšie, čo mal a patrí naozaj medzi najlepších hráčov dekády, ktorý sme mali my šancu sledovať počas našich životov a myslím si aj do našich smrti, jeden z top troch, proste málo ich bude takých ako on, tak ma mrzelo, že si ten bušný prah a tie najlepšie roky práve v tom Madride vystrelal, hej, že to nebolo na Old Trafforde vykvitov, kde sa vybrúsil, lebo povedzme si na rovinu, mohol ísť možno do Arsenalu, bol by z neho skvelý hráč, bol by na nejakej úrovni top hráča, ako bol poviem príklad Fabregas, ktorý vyrastol pod rukami fantastického Arsena Wengera, ktorého veľmi rešpektujem ako oldschool trénerov, ale jednoducho v United, veď on tam bol počas takých doby, keď si uvedomím, že došiel v roku 2003-2004, ak sa nemýlim, to bola už tie Fergieho talenty, na ktoré začal sázať, keď kúpil drahého Ria z Leeds United, zlomil britský rekord v tom čase a zrazu došiel nejaký mladík Rooney a došiel nejaký mladík Ronaldo a začala sa nejaká nová éra, no a keď si pozriete, keď po tomto podcaste pustíte si fanúšikov United YouTube a dajte si tam góly. Na Man United.com to tiež nájdete Ronalda. Tam je minimálne 20 gólov z tých jeho, teraz neviem koľko už ich má adresu United, nespomeniem si z hlavy. Tak minimálne pri 20 góloch ho vyfackoval Scholes alebo Giggs. Jednoducho dal gól, utekal sa, teší pri rohovú zastavku, došiel z Giggs alebo Scholes, plesk, facka, proste mal tam neskutočných mentorov, že vstúpil do tej kabíny a jednoducho si predstavte, akú éru ten Ronaldo v tom United žil popri tom, že tam bol samotný Gaffer Ferguson, takže teraz sa prenesiem do súčasnosti.
v tej dobe tie role modely, ktoré tam on videl, on dnes s ním prichádza do United, s tým prišiel a viem, že aj keď ho oznámili, čo mňa prekvapilo, potešilo troška, že áno, nostalgia, ale povedal som si hneď okamžite, že Asakra zabije Sancha, Asakra zabije Krinuda. Dobre tu dneska Luky poznamenal, že keby prišiel Ronaldo skôr ako Sancho, tak by určite väčší zmysel dávalo, aby vedenie tých 100 miliónov, alebo teda 80 miliónov libier, čo dalo za Sancha, investovalo do nejakého stredopoliera, teraz jedno, či to bude, to je jedno, kto. Takže dávalo by to zmysel, ale práve to, ako sa to upieklo na poslednú chvíľu, veľmi som sa bál, že sa tam zapečia aj Ole, že ich nebude vedieť využívať, že budeme dlho čakať na to, aby Cavani dostal šancu, aby sa Sancho dostával do hry. Bál som sa, že sa zapáli Greenwood, ale Greenwood hral aj vďaka tomu, že od začiatku sezóny nám vyhrával zápasy, ak si spomínate. Rashford bol po Eure zranený, Sancho sa musel etablovať tiež po ťažkom Euro, kde boli spolu so Sakom a Rashfordom obetnými baránkami neúspechu Albionu priamo vo Wembley na londýnskom finále. Takže vďaka tomu aj ten Greenwood hral. Jednoducho Ole potvrdil to, čo som sa bál, a to je to prečo. Nie, že by som nechcel Ronalda, alebo mu neveril, ale jednoducho bál som sa, ako ten element zapracuje Ole, no ako to vyzerá. Ako si povedal, tí sme na ňom závislí, ale presne to stále dokazuje jednoducho, že tam, kde má byť, je do konca zápasu, jednoducho maká. Veľa blízkych chalanov, čo fandia Liverpoolu s fanklubov alebo Chelsea, hovorili, že rozbije vám kabínu a jednoducho uvidíte, bude to koniec, akože aj pre Oleho a tak. A vidíme, že práve nebyť Ronalda, Ole tu už dávno nie je. A no, boli tam aj možno 3-4 zápasu, aj už Briti, presne som to aj hovoril, a to som aj povedal, že daň za toho Ronalda bude tá, aj voči Solskjaerovi, že absolútne bude enormný tlak, pretože keby Ronaldo neprišiel a prišiel Sancho, Varane, ok, nedarí sa, ale je tu Ronaldo, má jedného 105 najlepších hráčov posledných 10 rokov poslednej dekády, ten hráč stále dáva góly, stále patrí medzi najlepších, najefektívnejších hráčov, ale hovorím, príde prvá kríza a zlížne si to ako Ronaldo, tak celý klub, a o to bude tá kritika väčšia. A presne sa to stalo, že prišli prvé zaváhania a už britské médiá došli so štatistikami, že Ronaldo najmenej presuje zo strany United. A pritom, keď sa hralo napríklad v Atalante, kde sa prehrávalo, tak on si zbiehal po loptu 75. minúte na wingbacka pri pozícii Lukášova, kde vypomáhal, dobiehal hráčov, ktorí útočili Ronaldo, lebo McFred boli v lese, Harry Maguire bol v bufete. Jednoducho, absolútne, a tedy som si hovoril, že wow, a jednoducho dal ten vyrovnajúci gól, dal ten víťazný gól proti Villarealu, proti Atalante vyrovnal, jednoducho makal, a čo nechápem, opäť, prehrávame v derby s Liverpoolom, prehrávame v derby so City a ten Ole ho tam nechá do konca zápasu vyšťaviť. Aj keď vidí, že už o nič nejde, nechá ho tam, nerozumiem tomuto a teraz poviem iba tak, že v súčasnej situácii iba vďaka pánu Bohu za to, že Ronaldo došiel. Ale ako si povedal, chcel som ho oveľa skôr, ak mal teda prísť, už sa stalo, že prišiel, podľa mňa to nečakal ani Ole, zamiešalo to aj jeho kartami, zlízli si to iní hráči, či ako aj Doni, či ako aj Sancho, takže možno by sme to mohli prirovnať šťastí tomu, keď Fergie chcel postaviť hru na Kagaovi, ktorý bol absolútnym mozgom pod rotu. Hej, a zrazu Van Persie povedal, že chce odísť a Ferguson, aj to priznal vo svojej knihe, alebo teda v nejakých vyhláseniach, že počítal s tým, že Rooney bude hrať na hrote, Kagawa bude podrúdať. Čo sa stalo? Kagawa bol na lavičke, alebo teda, respektíve, počas tej sezóny posledného Fergie, ak si spomínate, Kagawa s Danny Welbeckom vytlačili Rooneyho, ktorý sedel na lavičke proti zápasu s Realom Madrid. A Van Persie nám vystrelal titul, ale to chcem povedať, naznačiť tú podobnosť. Veľmi mi toto kopíruje ten priebeh, lenže tedy tu bol Ferguson a dnes tu je Solskjaer. Takže som zvedal, ako to dopadne, aby to nebolo tak, že ešte nakoniec Ronaldo bude dočasný tréner do konca sezóny. už aj tieto typy špekulácií vyšli, takže ja naozaj chalani, tak som 87, som starší, sledujem to, už som to čítal dopredu, že aj robím v médiách, že jednoducho presne na toto nás budú nachytávať a presne došla táto séria neúspechov týchto zlých výsledkov a už sa vyťahuje všetko na Ronaldo, že nebeha, že nie je prínosom pre tým. A že môže byť dokonca dočasný tréner, dokonca, že by to mohol po Solskjaerovi zobrať, a toto je tá veľká daň, proste je to, naozaj je to fenomén, ten Ronaldo stále. Tak Ronaldo nejaké skúsenosti nachytal pri manažovaní portugalskej repre. Vyhrá Euro. Vyhrá Euro. Mistrofiek Solskjaer. Tak možno by to nebolo až tak od veci. Každopádne od Ronalda sa posuneme k ďalšiemu hráčovi, ktorým je náš obľúbenec, ktorého sme videli veľmi často na ihrisku, a to je Donny van de Beek. Martin, dávam tebe slovo. Ako by si ty vlastne zhodnotil
účinkovanie Dodyho van de Beeka na Old Trafford a ešte možno aj takúto situáciu spätne zhodnotiť, že Ole mu sľúbil šancu, vieme, že Donny van de Beek mal ísť hosťovať do Evertonu, bol dohodnutý s klubom, dohodnutý bol agent, všetko bolo dohodnuté, Solskjaer prišiel, zatrhol to, nie, Donny, nejdeš nikde, budeš hrávať, nakoniec vidíme, Donny má, neviem, menší počet minút na Old Trafford ako Salah gólov v tejto sezóne na Old Trafford. No. Ale já se vrátím ještě před to období, kdy on vlastně přišel. Už tehdy jsem tak nějak jako říkal, že dobrý, Donny van de Beek je hráč, o kterého se nedávno zajímal Real Madrid, získali jsme ho za docela rozumnou cenu a jako i když ho současný tým nepotřeboval, nebo tehdejší tým nepotřeboval, tak jsem si říkal, že pokud ho budou umět využít, tak si myslím, že je to dobrá varianta. To se nestalo, já si myslím, že oni možná pak později počítali s ním jenom prostě na jako alternaci Bruna, což prostě, když pak Bruno hrál a hrál skvěle, tak hrál 90 minut většinou a Donny stejně tu šanci nedostával, případně za ní zaskakoval třeba Pogba, tak jako furt jsem asi nějak postrádal nějakou tu myšlenku, proč vlastně teda ten Donny přišel. Myslím si, že pokud se podíváte na to, kde vlastně hrával před třema letma, před čtyřma letma, tak on jako začínal jako defenzivní záložník, pak hrál prostě typický CM-ko a vlastně až myslím si, že poslední nebo možná poslední dvě sezóny před příchodem do United, tak hrál na té pozici, na který hraje teď Bruno. A za mě to můžu, hráč, můžu který... jenom do toho skočím. Ono to bylo obráceně, on začínal jako šestka, pak hrál desítku, což bylo v té sezóně, kdy Ajax jel tu ligu mistrů, ale v závěru svého angažmá v Ajaxu už hrál čistou osmičku a desítku vůbec nehrál. Vedle toho Lisandra Martinez, ale nějaké také tam bylo to jméno, který hrál tu šestku. Ale poslední, myslím, že dva roky v Ajaxu hrál jako čistou osmičku, že už nehrál tu desítku vůbec. Tam byl Ziyech. Jo, hele. Jo, asi máš pravdu, já to mám už taky takový trošku domotaný, ale zkrátka, co tím chci říct, tak jako mně přišlo, že ta pozice, na kterou on je jakoby přiváděný, tak jakoby, že je jenom jakoby jedna z pozic, kterou on může hrát a já bych ho strašně rád viděl ve středové dvojce, jo, ať už by to bylo s Fredem nebo tehdy prostě, jak hrál superově McTominay, tak mně se mě to zdálo jako takový dobrý hráč, který dokáže v těžších zápasech zamakat dozadu, v těch proti snadnějším soupeřům, tak zase dokáže to otevřít, dokáže prostě to tam více nechat na tom McTominayovi nebo na Fredovi, nebo prostě na komkoliv. A já jsem vlastně v něm viděl ideálního variabilního hráče, prostě, který by dokázal měnit průběh zápasu. Bohužel to se nějak jako nestalo. Myslím si, že tím hráčem je pořád, ale prostě ty šance nedostává. Teď myslím si, že v posledních dvou, třech zápasech dostal, já nevím, závěrečných pět minut a tam jako se mě líbilo aspoň, já jsem byl rád za každýho rozběhnutí, za to, že prostě vlastně skoro myslím si dal gól proti Atalantě. Jako na mě ten kluk dělá dojem takového srdcaře, pro mě jako jsem měl ten den třeba z Andrea Herrery nebo z někoho takového, že jako nevím to asi popsat, ale pro mě je to prostě hráč, na kterým kdyby se stavilo, tak určitě má v klubu budoucnost. A když už jako se vědělo, že ty šance nebude dostávat, tak měl jít na to hostování. Everton by byl super. Ale jako ta šířka kádru, kterou Ole si chtěl nechat, tak to mě přišlo prostě šílený. Bylo jasný, že nebude dostávat šanci on, bylo jasný, že nebude šanci dostávat Lingard, bylo vlastně jasný, že nebude dostávat šanci Dan James, který ho vlastně si Ole taky prvně chtěl nechat a pak ho poslal pryč, až když se podařil poslat Sancha. Tak jako tohle mě nedává smysl a celkem mě mrzí, že takový talent, který Donny má a vlastně i potenciál, který on má pro naši sestavu, takže jako takhle Ole zabíjí. Třeba ten hák by ho možná dokázal víc využít, ale jako mrzí mě, v jaký on je zrovna pozici. Takým v roku 2019 byl Donny van de Beek nominovaný na zlatou loptu, tak teraz je kitmenom. Podáva tam rozlišováky Telesovi. Marky, my sme to s Lukym už riešili často Donnyho van de Beeka, tak ešte teba nejaká krátka, taká nejaká referencia toho, čo sa deje, že si taký sklamaný z toho, že Donny nehraje, pretože na nás Lukym pôsobí vždy tak akože mega profesionálne, prirovnal by som ho možno tou profesionalitou k Dannymu Blindovi, Dalymu, pardon, ktorý bol tiež takým, že nikdy sa nesťažoval, aj keď nehral, proste obrovský profík, všetko super a Donny tiež nevykazuje nejakú rebeliu alebo nejaké nedáva vyjadrenia, niečo. Že si taký tiež toho sklamaný, že Donny, je to sympáťak, proste nedostáva priestor. Tak ono je to určite veľký sklamaný kvôli tomu, že bol to zaujímavý veľmi profil hráča, keď mal ísť do Reálu. Ak si spomeneme na tú famóznu jazdu Ajaxu na Amsterdam v Líge majstrov, kde sa vlastne všetci rozpredali, či Frankie de Jong, De Ligt a teda.
tak tam som si hovoril v tej sezóne, že wow, že z tejto generácie Ajaxu musíme niekoho mať. Ja popravde, mne sa páčil najviac Frankie de Jong, alebo práve obranca Deli, ktorý šiel do Juventusu. Ale okej, okay, tedy sa tam objavil Donny, prišiel, naozaj som myslel, že jednoducho stroskotal mu prestup do Reálu a myslel som si hlavne, že ho chce Ole kvôli práve zaujímavosti jeho profilu, keďže on bol naozaj hráč, ktorý nemá problém hrať ten podrod, nemá problém hrať osmičku jednoducho, ako ste spomínali, aj sám to Donny povedal pred mesiacom, keď ho varili počas reprezentačnej nominácie, bohužiaľ už aj z tej vypadol, tak hovoril, že on nemá s tým problém a písal som o tom veľmi dobrý článok, lebo veľa fanúšikov sa aj v našom tábore United, alebo teda v československom tábore hádalo, že kde on hrá, on nikdy nehral šesku a hral a on hrá osmičku a nie, on je desina iba za Bruna, ale jednoducho, že sám povedal, že bude hrať kdekoľvek a nemá problém sa prispôsobiť, ale k tomu Evertonu tiež to bolo tak, že údajne bol dohodnutý, Solskjaer to má potom zatrhnúť a zhruba ku koncu žína som robil k tomuto tiež dobrý článok. Úplne som si to vychytal, pretože jeho agent Guido Alberts potvrdil záujem ostatných klubov a takisto, že rokovali s Evertonom. A rovnako technický riaditeľ Evertonu Marcel Brands verejne potvrdil, že podal minimálne dve ponuky za Donnyho, ale tie United zamietli. A teraz bomba. Ole povedal, že nikdy United žiadnu ponuku od Evertonu neobdržali. To naozaj, vygooglite si to vyhlásenie, to som ostal znova taký, že napísal som to na Devil Page, v komentároch absolútna vojna svetov. Že ostal som v tom aj zamotaný, ale najhoršie je, že trpí ten hráč a to dokazujú aj štatistiky a ostala mi tu zaujímavosť, alebo štatistika z nášho posledného tohto týždňového podcastu, že Daniel James, ktorý odišiel v lete do Leedsu United a podpísal tam zmluvu na 5 rokov, tak kým hral ešte za United, stihol v anglickej lige odohrať v tejto sezóne 126 minút. A to je viac, ako nazberali doteraz Eric Bailly, Alex Telles a Donny van de Beek v Premier League dohromady. Takže opäť sa vracame ako taký kolotor, som ako taký papagaj opakujúcu si, že zase sme pri tom Solskjaerovi, je mi to ľúto v prípade Donnyho, zabíja kariéru, vypadol z holandského národného týmu, ktorý sa tento týždeň aj spoločne s Louisom van Gaalom tešili z kvalifikácie, že sa dostali do Kataru, Donny pritom nie je, Donny mu boli slúbené šance, nehrá a to sa už jednoducho riešilo tiež počas tejto reprezentačnej prestávky, kde to troška iba v krátkosti rozviniem, že údajne tam je nespokojnosť aj zo strany Juana Matu, Alexa Telesa, Antonio Martiala, Nemanju Matića, pretože to nie je o tom, že títo hráči si povieme, že a Matić už má svoj vek, alebo Martial, alebo že sa mu nedarí, ale tu ide o tom, že aj zápasy, kedy sa naozaj nedarilo a už nebolo čo vymyslieť a pôsobilo to odovzdanie, tak jednoducho nedostali ani s prepáčením pozratých 5-10 minút a potom, keď náhodou dostali nejakú šancu, spomeniem a vytrnem úplne zápas s Atalantou, ktorý som nespomínal, že hrali sme tam 5-3-2, hrali sme tam ako keby hráme proti AC Milánu v najlepších časoch ešte z Maldiniho, Seedorfa a Ševčenka, jednoducho, že sme tam čakali za stavu 0-1 pre domácich, čo budú robiť United 2 v lese, nič, nikto. A jednoducho zrazu tam poslal Sanchez za vere zápasu, zrazu tam poslal toho Donnyho, rozbehala sa tá dovtedy pasívna odovzdaná hra United, narážačky, boom, veď tá koncová nahrávka, ktorá išla na Ronalda, veď tam boli všetci zúčastnení hráči, ktorí došli z lavičky, jednoducho otvorili tú obranu a Ronaldovi sa podarilo aspoň vyrovnať. A čo sa stalo zápas potom, alebo dva týždne? Nič, lavička, opäť, koniec, takže ja tomu to nerozumiem a opäť to je ako minulej sezóne o predminulej, že Ole tu má svojich koňov, má tu svojich hráčov, ktorí aj keď sú zranení, tak ich tam pošle. Viď Rashford minulej sezóne, ktorí aj keď nehrajú dobre a potrebujú si oddychnúť. Viď Harry Maguire po kauze v Grécku minulý rok, alebo teraz, keď jednoducho urobil tam tragické chyby na úrovni okresného prevodu, neviem to vysloviť správne, prepáčte po česky, tak jednoducho aj tak ostane ten Maguire hrať a to isté aj McFred záloha, je tam kritika, nepodarí sa to tomu Olemu, ale čo spraví? Nezakombinuje to, že čo aj Scotty na šeskej, pred ním ako osmička Donny, ktorý to tam obeha, nemá Bruno voľnosť, alebo aj ten Bruno. Mal zápasy, keď už nevládal, videli sme na ňu, že potí krv, nedal ho dole, neposlal tam toho Donnyho na tú desinu aspoň na 10 minút. A nie, že ho tam neposlal, a ešte vypichneme aj také meno, že Jesseho Lingarda. Na čo sme si teda ponechali Lingarda, keď Everton za ňou ponúkal 20 možno miliónov libier, mohli sme ho predať, Ole povedal, že ho chce. Ja som už nebol zastancom jeho zotrvania, aj keď Jesse mu familiárne fandím, proste odchovanec, musí to byť pôvode chalan, dlho som mu veril, ale už dávno som nad ním zlomil palicu. Ostal, už tedy, keď ostal Lingard v lete a ešte Matovi
sa dohodli na ďalšom roku, sa pýtam, prečo, na čo, čo teda s Donnym? A je november a bavíme sa o tom, prečo nie, že nehrá ešte Donny, ale aj ten Lingard, ktorý tam mal podľa mňa celkom dobrý prínos v úvode sezóny, nehráni on, mohli sme mať peniaze. Takisto teraz na lavičke sedí Martial, ktorý poberá 250 000 libier a toto je proste komplet management, to je proste zlé. My na lavičke platíme takú lavičku proste, že musí to dosahovať úrovne 1 000 000 libier týždenne. A to nie je sranda proste, lebo tí hráči hlavne nie sú využívaní. Není to ako Guardiola, že vypadne mu ľavý bek, stredopoliar, krídelník, má to kým nahradiť. A nie, že to má len kým nahradiť. A my máme nabuchanú lavičku. Lenže tí hráči nevedia, keď tam prídu, čo majú hrať, pretože nevedia zapadnúť do toho tímu, nehrávajú s tým tímom, nemajú absolútne žiadnu sebadôveru, sebamotiváciu, keďže sú tam zapečení pod rukami toho Solskjaera. Takže ja mi veľmi ľúto Donnyho a sorry, že som sa tu v tomto tak obkecal, ale ako veľká poja Lukino, je to futbal je tímový šport a jedno s druhým zo sebou súvisí a Donny si to bohužiaľ v tomto zlízol a dúfam, že v januári ho uvoľnia a pôjde proste niekde, kde bude hrať. Či už na osťovanie s tým, že sa v lete vráti, alebo bohu, ako to bude s pánom pri urodzeným, teda PP, ale som zvedavý. Ja len doplním, pri Donnym nepadla cenovka 40 miliónov, čo nie je malá suma, aj napriek tomu nehráva. A čo sa týka Lingarda, tam taký tiež krásny dodatok. Nezabúdajme, že mu vlastne končí kontrakt po sezóne a miesto nejakých 20-30 zinkasovaných miliónov dostaneme rovnú nulu. Ak sa teda nezľutuje Newcastle, ktorý by nám možno hodil v januári 15-20, že by to trošku chcel prepáliť, ale nechať si ujsť 30 alebo 25 miliónov za Lingarda v top forme, pretože vo vezdajme tú top formu mal, je totálny úlet. Takže toľko len k tomu Lingardovi. Tiež som akože sklamaný, že Jesse nehráva. Tiež som bol na to, že nech odíde, ale videli sme to, s Lukym sledovali zápasy, myslím, že to bol s West Hamom, s Villarealom. A on proste prišiel na ihrisko a on tam reálne tie zápasy rozhodol. Proti West Hamu tam vystrelil tú šibenicu, rozhodol zápas, potom nastúpil v Lige majstrov, dával tam asistenciu Ronaldovi a odtedy sme ho na ihrisku nevideli. Niekto nech mi udá nejaký dôvod, prečo, ja nerozumiem, fakt to nerozumiem. Veľa bolo veľko takýchto hráčov, ako sme spomenuli, aj keď teraz Shaw by si možno potreboval oddychnúť, mohol hrať Teles, nehral, mohol si oddychnúť niekto z tej dvojice McFred, mohol si oddychnúť Bruno, mohol hrať Donny, mohol hrať možno aj teda Lingard, nehrali, proste to je, to sa opakuje, to je to, že už sa to neopakuje tú prvú sezonu, ktorú Ole dokončil ako prvú, ani nie. Ani tú druhú minulú, kedy ušetril hráčov proti Leicesteru, aby sme porazili Liverpool, no nás porazil Leicester a porazil nás Liverpool a odtedy, čo nás porazili a dostali sa do top 4, zaručili si Ligu majstrov v závere minulej sezóny, odtedy Liverpool proste šlape, na United sa chytili. No a my sme nakoniec ešte aj to Dánsko nevyhrali, takže aj nová sezóna, je november, je listopad a sa zriešime to isté. To je proste cyklus, ktorý sa opakuje a už keď sa opakuje pomaly tretí, štvrtý krát a ešte s takýmto kádrom, tak naozaj. Je to asi to, čo sme sa tu už dneska stokrát pri všetkom zopakovali, ale je tu ešte jedno meno, aby som napríklad taký Dean Henderson. To je vlastne posledná téma. Áno, hej, tak môžeme k tomu prejsť, ja to načnem, že tiež bola tu veľká debata posledného roka. Dechá mal zlú formu, nemusíme sa o tom baviť, ale neprekvapilo ma, Dean zaslúžene dostal tú šancu, ale čo ma prekvapilo, bol ten odpis fanúšikov proste, že Dechá už na to nemá. Blázni, absolútny blázni. A to nie, že OK, ja chápem, keď niekto povie, že Henderson je odchovanec, urobil kvalitnú prácu na osťovanie a nechceme ho stratiť, veď mu dali 5-ročný kontrakt, 120 000 libier týždenne. Opäť šialené. My máme luxusnú lavičku. A to nie, že Dean Henderson, OK, chápem, že mu dali takú zmluvu, ale on ešte teraz Tom Heaton, vrátil sa Tom Heaton. Čo tam máme? Lee Granta. A no práve, tomu nikto nerozumie. A zase jednoducho pomaly 5-6, tak dobre, Lee Grant, on svetelnú tabulu pomáha dvíha rozhodcom, každý tam má z tej lavičky nejakú funkciu, nielen Donny podáva dresy. Ale proste nerozumiem tomu. A teraz opäť, je tu ten Dean Henderson, má lukratívny plat. Absolútne ma šokovalo, keď fanúšikovia vyslovene vyhadzovali Dechea z klubu a najlepší boli absolútni fajnšmekri po finále v Dánsku, že Za to musí Dechea odísť, lebo Dechea nedal penaltu. OK, nechytil ani jednu penaltu, ale zase pozrime sa, v tejto sezóne ukázal ten svoj charakter toho prankára. Ľudia zabudli, že Edwin van der Sar došiel z Fulhamu, keď mal 34 či 35 rokov. A čo ešte z United dokázal? Takže v môjom prípade ja som v lete len radšej držal ústa a radšej to aj nekomentoval, iba som si hovoril, že veď Super Dave vám ešte ukáže, pretože je to hráč, ktorý 4 krát bol najlepším hráčom klubu, čo sa v histórii United nikdy nestalo. Mal slabú formu, zaslúžene sedel na lavičke, ale bol absolútne šialené, aby ľudia kričali, že
treba ho predať, škoda rašie 50 miliónov a jednotkou môže byť Henderson. Henderson minulej sezóne ukázal nejaké zaujímavé výkony, párkrát tam aj on chyboval, ale v tejto sezóne jasnou jednotkou De Gea. Ale čo sa zastalo s Hendersonom? Sedí jednoducho, sedí na lavičke, máme tam absolútny luxus a to je opäť jedna z vecí ako pri tom Donim, že ja tomu nerozumiem jednoducho. Dali mu lukratívny kontrakt a dokonca je nespokojný, dokonca už mal aj on byť v tej skupine, ako som spomínal, Mata, Teles, Doni, Anthony Martial, že chceli mať, údajne už mali mať rozhovory so Solskjaerom, pretože aj Dean Henderson, nezabúdame, že budúci rok sú majstrovstvá sveta Katara a každý z týchto hráčov sa bude chce pretlačiť do repre, ako Henderson do Albionu, ako Doni do Holandska, ako Martial za Francúzsko. A jednoducho, keď to bude takto, nie že nedostanú šancu, on ich tam ani nezapojí, tak ja sa nebudem čudovať, keď tí hráči budú chcieť odísť a že týmto tlakom a touto oslabenou morálkou, ktorá je údajne na bodu mrazu, ako som povedal, len Ronaldo údajne drží pohromade posledný mesiac, tak to sa len Olemu hrozne vráti ako jeden bumerang na tvár. Martin, dávam tebe slovo. Čo ty a Dean Henderson? Pretože aktuálne zhodneme sa, máme tam 4 solidné možnosti, poviem to na 3 posty. Lee Grant ako trojka by asi nikomu neprekážal. Teraz máme trojku Toma Heatona. Povedal by som do zranenia jednotku svojho klubu, do toho Henderson, do toho De Gea v top forme. Že čo s tým, respektíve ako si to ty vnímal počas leta, pretože ja som si osobne myslel, že keď prichádza Tom Heaton a Lee Grantovi bola podpísaná, respektíve predložená nová zmluva, on to podpísal, že jeden z tejto dvojice pôjde preč. Ja som měl asi úplně stejně. Jako, já jsem před sezónou chtěl, aby tu šanci dostal De Gea, já jsem jeho velký fanoušek, v podstatě to je asi můj nejoblíbenější hráč po post Fergusonové éry. A ale jako zase jsem doufal, že Henderson dostane nějakou šanci, že třeba dostane zápasy v Lize mistrů občas, nebo aspoň někdy jindy, než jenom v poháru. Bohužel z toho jsme vypadli hodně brzo, myslím z Carabao Cupu. Tak doufal jsem, že dostane více prostoru, případně, že se najde nějaké hostování, i když v to jsem vlastně nevěřil. De Gea se chytl možná víc, než asi většina jeho neúplně zastánců očekávala. Ale jako jasný, je tam Heaton, to jsem si taky říkal, že jako hráč nebo brankář na postu dvojky, takže úplně dostačující, stejně tak ten Lee Grant by dokázal zaskočit, máme tam taky našeho českého Matěje Kováře, který by úplně v případě největší nouze dokázal, takže jako nedává mi to smysl, je to zbytečný luxus a nedivím se, že ti hráči jsou nespokojení, jediný pozitivum je, že máme v týmu takového srdcaře, který vlastně ze svou rolí náhradníka smířený a to je Phil Jones. Takže čest Philovi a smůla pro Deana. Luky, čo ty a Dean Henderson? Myslím si, že ty si právě na straně Deana, ty už si De Geu odpísal. Před sezónou teda. Jo, určitě, tak tam to nebylo o tom, že měl jeden rok špatný, ale měl reálně 3 roky špatný prostě. Od 2018, no. No, prostě jakože fakt tři roky v kuse, to už není o tom, že nemáš formu a že se ti nepodařila chvilka, takže já jsem byl určitě pro De Geu v odchod, ale reálně by ho v létě jako nikdo nechtěl. To je jakoby prostě realita. Kdo by si vzal v létě De Geu s tím kontraktem? Nikdo. Takže primárně jako z toho pohledu i s tím, jak obrovský má plat, který měl za výkony před 5 lety. A letos si ho ale zaslouží. Letos jako mě zavřel jakoby pusu a letos chytá fakt výborně. Ale furt si stojím za tím, že dávalo smysl ho před sezónou prodat. Protože když 3 roky hraje špatně, tak už to není náhoda. Ale já nechápu, jak mohl chytit, co se tuhle sezónu změnilo. Fakt nevím. Jako, ale ten borec je úplně jiný, takže chytá skvěle a to, že Henderson nedostává příležitosti, úplně chápu, prostě na pozici golmana může být jenom jeden, takže tam žádnou kritiku jako Solskjaera nemám, prostě ani nekritizuju to, že Henderson dostal velkou smlouvu, protože my jsme byli v situaci, že on by jinak nepodepsal, kdyby nedostal velkou, on prostě chtěl být jednička. A s tím platem, který dostal, tak se očekávalo, že bude bojovat o pozici jedničky. A já si myslím, že i v klubu se obecně očekávalo, že on tou jedničkou bude. Já jsem byl jako před sezónou třeba přesvědčený, že prostě to bude poslední sezóna De Gea a že Hendo bude chytat. A jsem příjemně překvapený, jak David o to zabojoval. Možná to bylo tímhle, možná tohle je ta odpověď, že neměl konkurenci.
A teď v momentě, když má konkurenci, tak do toho šlápl a zase ho fotbal možná začal zajímat, začal bavit. Ale určitě bych nekritizoval jako lidi, kteří odepisovali De Gea, protože ano, on tady měl několik let dobrých, ale měl i několik let jako, že fakt hodně špatných. Že Abel patřil k nejlíp placeným, pokud nebyl nejlíp placený hráč celého klubu. A 3 roky byl fakt hrozný, nebo minimálně 2 roky byl úplně tragický. Já bych se chcel iba doplnit, Luky, že podle mě to velmi, velmi ľahko zovšeobecnuješ, lebo podle mě velmi zabudáš, odkedy De Gea došel. On mal pár let dobré, kamo, však on nás držal od odchodu Fergusona 7 rokov nad vodou, a aj keď mal posledné obdobie slabšie, ale musíme to brať opäť troška tímovejšie, ako nechceme sypať popol len na Oleho, len na obrancov, jednoducho je to tímov a raz obe si v akom období tu De Gea pôsobil, však tu sa hovorilo o tom, že bolo obdobie, keď mu hral obranu Jones so Smalingom a s Rochom. Zrazu o pol roka prišiel konečne Lindelof Bailly s Mourinho, že sme investovali pomaly 70 miliónov do obrany, Bailly bol furt zranený, stále sa mu tam rotovali obrancové. Jednoducho, ukáž mi brankára v Európe, ktorému sa tam v priebehu 2-3 sezón premelie pomaly 12-13 stoperov a ani jedna tá stoperská dvojička neodohrá súčasne viac ako 10 zápasov po sebe, kámo. Ťažko si veľmi vytvoríš nejaký pilier, ktorý písal si k nemu s Mourinho. Vieš, čo som to je nemocnice hovoriť, čo mal v Chelsea. Ja viem, ale aj s tým súhlasím, akoby. A akože ja som povedal, že ja beriem tú kritiku a povedal som, že De Gea si zaslúžil lavičku, ale proste riskovať po jednej, poviem, áno, dobrej sezóne s Hendersonom, ale v sezóne, kedy chytal pred prázdnymi štadiónmi, kedy mu nebučal fanklub The Eagles alebo Hammer za chrbtom. Dobre to povedal Peter Schmeichel v lete ambasádor klubu. Boli by sme šialení, keby by sme predali De Gea. Hendersonovi veľmi fandím, ale ešte nezažil noc Ligy majstrov na vypredanom Old Trafford a myslím si, že to hovorí všetko. Akože, ja by som to bral troška v širšom kontexte a keď konečne vidíme, že prišiel aj napríklad Maguire, tak sa tie výkony začali troška zlepšovať, ale samozrejme je dobré, ja som tiež chcel, aby Hendersona predĺžili, aby nám neutekol taký talent, ale podľa mňa to nevykryli, pretože určite mu nesľúbili, že budeš jednotka, dáme ti 5-ročný kontrakt, budeš musieť bojovať s tým De Geom a teraz, keď už on je nespokojný a chce ísť na majstrovstvá sveta. O tom je ten futbal jednoducho. On vedel, že toho De Geu pretlačí, lebo určite aj on videl, že v roku 2019-20 De Gea nebol taký, aký bol De Gea. Určite. Ale tá kolísavosť De Geu prišla v sezóne 2018-19, kedy to už išlo dole z kopca aj s Mourinhom. A prečo Mourinho odišiel z klubu? Pretože mu vedenie po druhej úspešnej sezóne, keď skončil druhý, nekúpilo koho? Stopéra. Chcel Rubena Diasa, chcel Harryho Maguirea, chcel riešiť defenzívu, tedy sa riešilo, že aj De Gea chce odísť, takže podľa mňa tam sa udelo aj veľa takých vecí, kedy jednoducho to neklapalo a bolo by veľmi jednoduché házať na De Geu, že nedarilo sa mu 2 roky z 10 a tak ho predajme, tak takýmto meritkom by som potom mohol predať svojho času aj Rooneyho, možno aj iných hráčov, ktorí sme mali radi, pretože mali slabý rok aj pol. A to je to, že keď ty nedáš ako útočník jednu šancu a strelíš gól, ľudia si to pamätajú. Ale keď chytíš 5 tutoviek a dostaneš vlastný gól, tak ťa ľudia vyhadzujú. Hele, ja s tým souhlasím, ale hele, takhle, on je pravda, že neměl nějaký automatizmy a tak, ale ty neměl ani předtím a stejně chytal skvěle a vždycky jsme se na něj jako mohli spolehnout a on byl ve svojí době, byl prostě famózní, ale za mě prostě ta doba, kdy nechytal dobře, byla už fakt dlouhá a upřímně ty výkony, které předvádí letos, tak jestli můžu jmenovat, co mě nejvíc šokovalo tuhle sezónu, tak jsou to výkony De Gea, že já jsem s tím vůbec nepočítal a souhlasím s tím, že dávalo smysl ho neprodávat, ale spíš kvůli tomu, že by ho nikdo nekoupil. Môže byť. Ja som práve presne možno opak teba tej optiky, že ja som bol absolútne presvedčený, že keď zostane, tak proste zavre kritika mu ústa, lebo viem, kto je super DF, viem, ako nás držal nad vodou, viem, čo akože dosiahlo ako gól a stále je to veľké meno a hecol sa, asi sa moje život upravil narodením dieťaťa. A to, že teraz je platený hráč, alebo dostal tú zmluvu, áno, ale on ju dostal za to, že nás držal nad vodou v roku 2018-19 a v dobe, keď mal odísť, tak ho preplatili, ako preplatili Martiala, ale akože pre mňa tam nebol dôvod na to, aby som ho predal. Hej, ako, s tým nesúhlasím, ale lavičku si zaslúžil, ale uvidíme. No, no, ja to zhrniem tak, že asi sme všetci očakávali, že za ten plat, ktorý má, bude predvádzať lepšie výkony. Určite. Ale v dobe, kedy dostal plat a išlo sa ďalej, tak to bola doba, keď aj Mourinho v klube končil. Došol len svoje problémy, znova prestavba týmu. Proste pre všetkých hráčov to bolo ťažké. Povedzme si okrem De Gea, kto tam mal potom takú fazonu, že naozaj hral aspoň pol roka top class, že bol to Pogba, boli to iní hráči, no nebol to nikto. A neboli.
Všeobecne Decheu zlomili majstrovstva sveta a tá prehnaná kritika médií na jeho osobu, podľa mňa, ktorá pre mňa bola prehnaná, 2018. Ako bolo, no tam, a to bolo presne v dobe, kedy sa mu nedarilo, vlieklo sa práve to s ním, ale akože čakal som odpoveď a som rád, že ho dostal, lebo proste obhajal si to. A určite jedný z najväčších prekvapení tejto sezóny. Dobre, to boli nejaké témy, mám tu 5 krátkych otázok od fanúšikov, väčšinou sú také, že iba sa stačí rozhodnúť medzi dvomi menami. Martin, začnem tebou. Zidane alebo Rodgers? No, ja som asi tak na to odpovedel, Rodgers. Luky? Zidane. Marky? Z tejto dvojici Zidane. Zidane taký, OK, ideme ďalej. A ty, Veľko? Zidane taký, jo. Určite, jednoznačne áno. To za to, že my sme povedali. Určite. Typicky taký študent obkukuje. Martin, Lindelof alebo Bai? Bai. Luky? Co spýtal Luky teďka? Lindelof alebo Bai? Jo, ty ideš. Tak ako... No a jako Bejí, ale ten je furt zraněnej, no. To, ale asi stejně jo, jako že jenomže to je taky, jako já bych na něj nehrání jeden Bejí je blázen, co... jeden ho musíš vybrat, kámo. Bejí je blázen, co lítá do soubojů, ví, že ti 5x za sezonu udělá penaltu, protože tam mu vyskočí noha z kloubu. A pak po 3 dobrých zápasech se zase zraní, no. A Lindelof se zase bojí do souboje, no, tak vyber si, ty vole. Nevím, jako Bejí asi, když si musím jako vybrat, no, ale ideálně ani jeden. Marky, ty? Tak já vím, jako to máme u nás v této naše červené komunity, že všetci bychom chtěli, aby Bejí hrál, lebo ten Lindelof nám někdy leze na nervy, ale zase, když hrají United Ligu majstru, alebo on hrá za Švédsko, že prostě hrá mimo tej tvrdej premiéry, kde on jednoducho nevie ísť do tých silných osobných súbojov, ten Lindelof, tak je naozaj dobrý na tej medzinárodnej úrovni, alebo teda aj v tej, na tej európskej súťaži, ktorá sa hrá. Vyhľadol si ho Mourinho, mal dobrý profil obrancu a Bejho mám rád, ale aj v tejto sezóne, keď dostal šancu, bol dobrý, potom zase chyboval, nebolo to jasné, asi ako manažer by som sa rozhodol pre hráča, ktorý v sezóne odohrá 35 zápasov, ako 5 a preto povedal Lindelofa. Ja sa tiež prikladám na stranu Lindelofa, by som povedal, že celkom jednoznačne z mojej strany. Pokračujeme ďalšou otázkou, Martin, Arteta alebo Solskjær? V čem? Jako nějaký práci, tak asi... Manažer, koho hodnotíš vyššie? Já asi jako jsem takovým, byl i, když se Arzanu nedařilo, tak jsem se celkem zastával Artety, tak já asi teď řeknu Arteta. OK, Luky? Aj vole, to je zase výběr. Já jsem ho naschvál vybral tu otázku, měl. Kokos. Ty vole, jako za mě si Solskjær zaslouží respekt za to, co udělal do začátku téhle sezóny. Souhlasím. Že ten tým přepracoval do dobrý fáze, nevím, jestli hráči vybíral on nebo někdo jiný, ale nákupy za mě taky byly dobrý a ten kádr je za mě profilově hodně silný a hodně dobře poskládaný. Nikdy jsme nemali lepší od odchodu Fergusona, to se zhodněme všetci. I určitě, jako za mě to je taky nejlepší trenér od odchodu Fergusona. Přestože Mourinho vyhrával trofeje, ale tenhle tým za mě dává jako největší smysl zatím. Ale zase Arteta má mnohem horší kádr a je s ním momentálně vejš. To jsou fakty. No, to jsou fakty, no, akorát, že v minulý sezóně zase Solskjær skončil druhý, že jo. Hele, ne, já jdu Solskjær, já ho fakt jakože nejsem... fanoušek toho, že by Solskjær měl zůstávat, ale zaslouží si jako respekt za to, co udělal doteďka. A prostě nehodnotíme letošní sezónu, ale celou dobu, co tam jsou a za tu dobu Solskjær, no. Marky, jako to vidíš ty? Já v této době nebudem obkecávat, teda v této otázce těž povím iba Solskjær. Já těž povím Solskjær, nebudem obkecávat. A posledné meno, musíme se nějako rozhodnout, čo s daným hráčom, a to je meno, které tu počas celého podcastu ani raz nespadlo a pritom tento futbalista nastál aj s nejakými možnými bonusmi skoro 40 miliónov a to je Amad Diallo. Čo s ním? Hosťovať, predať, nechať si ho, dať mu šancu. Čo s Amadom Diallom? Na ktorého sme možno všetci už aj zabudli. Martin. No. Ja ešte k tej predešlej časti zmením, že mne prišlo zajímavé, že som sa snad s vama vôbec nesledoval.
Ale já si za tím stojím v podstatě, ale jenom mi to přišlo úsměvný. No a s Dialem, já si myslím, že v současném týmu asi nemá jako místo k tomu, aby dostával dostatek příležitostí. Tak za mě asi hostovačka dává smysl, ale jako reálně nemyslím si, že se to na jeho postu v dalších 2-3 letech zlepší, ale prostě budu doufat, že se na nějaký hostovačce chytne. Luky? Hostování určitě. Za mě má potenciál a byl to jeden z těch příchodů, který jsme kritizovali ještě předtím, než přišli. Kvůli cenovce teda primárně. Ale hostování prostě může se tam toho hodně změnit, oni se ty hráči na křídlech můžou dost vyměnit a za 2 roky nebo za 3 roky se klidně může stát, že Greenwood bude v útoku, vlevo Rashford a vpravo nikdo nebude. Jo, sorry, jsem zapomněl na Sancha. Takže tam bude Sancho. Ale vlastně z náhradníku kdo? Martial tam snad už nebude. Mm-hmm. Lingard už bude taky starší a pravděpodobně už tady taky nebude, takže ten prostor tam podle mě jako bude. OK, Marky, ty? Čo s Dialom? Tak on už na začátku této sezóny byl fakticky hotové hosťovanie do Feyenoordu, sa nemenuje podľa holandských médií, aspoň tak. Ale vyradilo ho zranenie z tréningu United, čo bola veľká škoda. Inak si myslím, že by bol na osťovania, ani by som sa k tomu moc nejak takto neotáčal, lebo je tu aj Facundo Pelistri a iní mladíci, ktorí sú. Mňa skôr prekvapilo, že ho kúpili za také peniaze a tiež bol jedný z hráčov, ktorý možno v niektorých častiach aj minulé sezóny mohol aspoň naskočiť, ukázať sa v Európskej lige, dal aj dôležitý gól, ak si spomínate, ale dal gól a potom znova nehral. Takže som na ňom zvedavý, ale z dlhodobej perspektívy určite to môže byť hráč, ktorý do toho pre mňa vysneného trojkomba na ďalších 5-6 rokov, teda Sancho, Greenwood, Rashford, môže byť takým skvelým dodatkom popri Charlie'mu, McNeilovi z Akadémii, čo je absolútny kanonier, preťahnutý kauf z Manchester City a to sú taký táto ofenzívna palba, ktoré verím v tých nasledujúcich rokoch a myslím si, že aj Diallo by tam mohol byť, len uvidíme, no. Tá cenovka by tomu nasvedčovala, že by tam malo byť. No. To úplne rozumiem, že to bolo tak. Lebo aj v Atalante zaškodil, tuším, 2 či do 3 zápasov naskočil. Do troch zápasov. Takže prakticky skoro nič neodohral a stal skoro 40. Taká mačka uresí, že čo z toho bude. No, ale že ho sledovali dlho a som zvedavý. No. Tak snaď. A zaujímavá otázka od fanúšika. Cením. snaď tie prachy budú stať za to. Dobre, Luky, máme všetko naplnené. Ešte mám poslední otázku. Vymyslel si vlastnú, hej. Jo, pretože sme sa skoro vôbec nebavili o Marcialovi, tak co u vás Marcial Budeme si kaziť krásny štvrtok, skoro piatok. Jo, už som si ho skazil, ja som bol v podcastu na strane. Když som slyšel diskuzi o Van de Beekovi, tak som si zase pripomenul, že vôbec nehraje a hraje pred ním Fred, takže už som úplne vytočený a rečím nic neříkal. Ale to, no za vás, akoby Marcial měl by dostat další šanci, prodali byste ho, asi jest takhle, prostě Marcial nechat prodat. Můžem jít za prvý? Pojď. Za mě není o čom, já nejsem Marcialov fanoušik. Už dlhšiu dobu a to mal pred 2 sezónami celkom dobrý rok a bol naši možno aj ťahuňom, ale za mě Marcial nie. Nie, fakt, ja už hovorím to dlho, takže u mňa sa nič nemení, nie je to otázka aktuálnej formy, ale ja už to vravím fakt dlhodobo, že Martial nie. Krucej. Môžeš kľudne, Martin, ty? Jo, tak ja si myslím, že když niekam odejde, takže ve výsledku budeme si říkať, ty vole, jako, co to je za hráče, protože tam dokáže, že jako, fotbal hrát umí, on to v noze má, jenom prostě jeho otrávený ksicht a v podstatě to, že Cavani běhne možná 2x další vzdálenost do zápas než on, tak to jako štve každého fanouška, tak nemyslím si, že v současném týmu s tou konkurencí má prostě po tom, co tady předváděl a jak jako vůbec jak dával vlastně nechuť během zápasu, takže jako má tady ještě místo, ale nevím, jestli přijde nějaká rozumná nabídka, možná od Newcastle, nevím. Marky, můžeš to ukončit. No je toho Antonyho tak ľúto, dávali sme do neho veľké nádeje, nikdy nezabudne na ten debut proti Škrčovi, ako tam vytancoval proti Liverpoolu na Old Trafford a veľmi zaspal dobu a presne si pekne poznamenal Tivik, alebo Maťo, tuším, že tá sezóna predminula, kedy trojkombo Greenwood, Rashford, Martial malo lepšie, viac bodov ako trio Firmino, Salah, Manach,
a dnes je tam to nikde, ale čiže si myslím, že troška doplatil na to, že ho Ole neustále tvrdohlavo posúval na ten hrot, pričom on tam dlho nehral, skôr bol nebezpečnejší na tom krídle, kde zase bol ale veľmi pasívny a ležerný smerom dozadu, že nevypomáhal tomu krajnému obrancovi. Aj keď za súčasné okolnosti, hlavne v minulej sezóne, kedy Show mal, dá sa povedať, životnú formu, mohol by na to ľavej strane opäť viac využívať a dostať viac príležitosti, ale Ole ho tvrdohlavo pretlačil, aký spomeniem na úvod tohto roka, keď január, február, Marezo tam dával na tú devinu a on 12 zápasov dal jeden gól a nepobehol proste za loptou. A vlastne až sa musel zraniť, aby vypadol z týmu a mohol dostať šancu kto? Edinson Cavani. A odtedy Cavani, ak si spomínate, od marca do mája jednoducho ukázal, ako sa to robí, tie nábehy, tie hlavičkové góly, ktoré tam hneď vyčaroval. A to bolo proste pre Antonio absolútne zrkadlo, že 34-35 ročný matador ukáže 25-6 ročnému útočníkovi, ako by sa to malo robiť a prejde rok a keď on dostane šancu, tak to vyzerá, že asi to už nezvládne, ale musím oceniť, že posledných zápasov, keď, no bolo to dávno, ale viem, že keď to tam, neviem, že bol Liga majstrov alebo v Lige ho dal, keď prišiel s tým všetci, že wow, Tony sa dal vyholiť na koleno, ak si spomínate, tak ho skúšal opäť zľava, naozaj makal, aj sa snažil niečo zakombinovať, ale je to veľmi malinko, som z neho naozaj veľmi sklamaný a tento týždeň sa práve objavilo aj Dimas, o tom hovoril taký dôveryhodnejší zdroj, alebo potom Calciomera, to síce taký búvar talianský, že má o neho záujem Juventus teraz v januári na polročné hosťovanie do konca sezóny s opciou na 30 miliónov eur, ale že United nechcú ísť pod sumu 45 až 50, takže tiež to vyzerá tak, že nechcú prerobiť samozrejme, ale pri tomto kontrakte, ale tiež to vyzerá tak, že je ako Henderson, ako Teles, ako Donia, jeden z tých hráčov, ktorý, dobre, Mata má svoj vek, možno odíde niekde dohrať do Španielska, do Kataru, do MLS, ale jednoducho toto sú hráči, ktorí chcú ísť do Kataru na majstrovstvá a myslím si, že tie sa o tom rozhodne do konca tejto sezóny. Ale je to opäť taká troška tvrdohlavosť, lebo nezabúdajme, že Marcelo im má uvoľniť miesto predaj Lukakua, ktorého jednoducho Solskjaer nechcel. Lukaku šiel do Interu, teraz nebudem diskutovať o tom, že to je silový hráč, ktorý má slabší prvý dotyk, ale stále to bol proste kanónier, ja som ten Inter sledoval. Vystrelal im titul, Chelsea sa teraz poslednú dobu síce trápil, ale jednoducho bol to profilový hroťák, ale tam chcel Antonio a jednoducho nevyšlo to. A podľa mňa Tony už predbehol ten čas, kedy sa mohol vyprofilovať ako absolútna devina. On devina nikdy nebude iba kvôli tomu, že nemá ten inštinkt ani ten taký ten nábej a ten pohyb, taký ten typický pohyb 16, ako má teraz Ronaldo, že nemusí nabehať veľa, ale už keď sa niekam nabehne, ide si na to loptou, tak proste je to gól. A to vidíme, iba poveslená vec, Ronaldo, prvý gól, ktorý dal proti teraz za United, brankár vystrelil, brankár to pred neho vyrazil, ale neostal stať, on už išiel ešte na dorážku a toto proste Marcel v živote neurobí krok navyše, nikdy. Ja jenom k tomu dodám, že to je jediný fotbalista, ktorý toho za zápas je schopný nabíhať míň jak Messi. Ale bych to asi ukončil tímhle, já v žádném případě bych se ho nenechal, aby ho prodali za 15. Já jsem na něj vysazený úplně, jakože nevím, jakože na Freda asi víc, ale já když vidím Marciala, jak tam neběhá a chodí, tak já jsem na něj jako extrémně vysazený. Ale kámo, to je tým ksichtom, který tam hádí. Asi jo. Jako na Freda nemá nikdo, ale Marciál je v těsném závěsu. U tom Fredovi by som dodal, že vidíme, že vie to pokaziť. Bože, na dvakrát prehrá súboj v strede pola ako šestka a inkasujeme, tuším, proti Aston Ville to tak bolo. Ale ten Fred maká a nejde mu, ale ten Tony nemaká. To souhlasím. Hej, Fred dá šmíkačku, snaží sa utekať, bohužiaľ prehrá ten súboj aj z toho šanca pre supera, lebo u neho je satisfaktor, že Fred má najviac vybojovaných lopt v rámci CDM aj v rámci Premier League, ale zároveň aj najviac odovzdaných lopt, takže to je... Hej, no, škoda. škoda nic pobavilo video. Velko, tobě jsem mu, myslím, posílal, kde tam, myslím, že Paketa s Neymarem si tam posunuli asi 3 patičky. Prostě brutální kombinace uprostřed hřiště. A Neymar to pak posunul Fredovi někam prostě pár metrů před vápno. A on se tam snažil taky udělat patičku. Úplně to dojebal. Ale úplně takým způsobem, že byl úplně záběr na Neymara. A on jenom úplně v očích. To prdele, co to kurva děláš? A já úplně se zříkal. Tohle úplně popsalo Freda prostě, ty vole. A já jsem úplně viděl toho Neymara, ne? A já si úplně říkám, ty vole, tohle jsem já každý zápas, ty vole. Takže
To je, hele, jestli to najdu, tak vám to pošlu, protože to je fakt golden, jako to se pošlíte takhle, na tom. Takhle dvaja Brazilčané nemajú techniku, Andreas Pereira, Fred, vieš. No. Na Pereira sme zabrali. Ale u toho Freda iba dotknem, že podotknem bola taká zaujímavá, že on cez leto bol jeden z najlepších hráčov Brazílie na Copa America, keď som v lete sledoval Twitter a takto, ako tá Copa vyvíjala. Tak naozaj, tie južnoamerikanské médiá, ktoré sú všeobecne veľmi kritické a náročné, tak ho vychvalovali, zrazu začala príprava United, ak si spomínate, v tých prvých zápasoch dal v každom gol, hovorím si, wow, Fredo je späť, proste konečne niečo ukáže, splatí to všetko a bum, proste je tragédia aj s tým Scottym a proste celé to McFredu. A tak chválil ho aj bývalý hráč, nejaký Brazíl, teraz neviem, či to bol Cafu alebo Dani Alves, nie nejaký taký pravý back to bol, ktorý ho chválil, že Fred hrá v reprezentácii famózny futbal a že príde do Manchester United a že nejakomu to nejde, až nejaká kritika a podobne. Myslím, že to bol Cafu, ale tuším, máš pravdu, ale tiež tam bol vlastne v medziriadkoch mierené na trénera, teda Oleho, že... Áno, tak to bolo myslené, presne. Ale aby sme sa vrátili, je tiež jeden z tých hráčov podobne ako Marcel, o ktorých som určite čakal viac. A myslím si, že Marcel dohral za predpokladu, že si Ole chcel nechať Cavaniho a došiel Ronaldo a nebude chcieť zabiť Sancha s Rashfordom, tak proste Antony sa nemá kde dostať, lebo jedine útok alebo ľavé krídlo a myslím si, že tam to je absolútne tam nemá šancu. Dobrý, ale tak jo, mám všechno, bylo to krásne pozitívne, som rád, že som prišiel. Hned lepší náladu. A děkujem klukům, že jste dorazili a nechali se také dobrovolně zkazit čtvrtek. No a vidíme se zase někdy příště. Doufám, že příště. Hele, já bych hrozně chtěl, aby jsme udělali podcast o United a bylo to pozitivní. To by byla bomba. Třeba to jednou ukážem. Také preview finále Ligy majstrov, že? Jo, ty Ježíši Kriste. Tak třeba jednou. Tak ako chceme 2 roky pozitívny podcast o Barcelone, tak chceme aj o United. Přesne tak. Opatrne s tou pozitivitou dnešnej doby hlavne. Nechcem byť moc sarkastický, prepáčte. Čaute. Mějte sa, ahoj. Majte sa krásne. Tak mějte sa, čau.